se omluvili dva účastníci posledního panelu, pan Zadorový a pan Mitrovic, tak vystoupí pan Šolta v rámci tohoto panelu, jako poslední dvou účastní. Tím dojde k časovému posunu, pak ještě blíže učíme v souvislosti, jak budou probíhat jednotlivé referáty a následná diskuze. Tak já bych prosil, jestli bylo možné, aby referenti se odehrali z vám místa. Znovu na ně apeluji, aby se nedržet ruku na příspěvek, když tam jsou vystí na problém, tak aby byli tak laskaví a pokusili se v rámci maximálně 20 minut říct si to podstatné. Jako první v rámci 5. bloku nazvaného normalizace v Československu a vnitropolitický vývoj vystoupí Zdeněk Rozkočil z Ústavu pro soudobé dějiny Akademie České republiky. Bude se zabývat proměnou ústavu Gustáva Husáka a Milana Hýbl. Prosím. Hezké dopoledne. No, to, o čem bude mluvit, se spíš než doby normalizace bude týkat období 60. let. Ta normalizace spíš tak na závěr letmo zmíním. Pokud je o historika Milana Hýbla, tak ten v obecném povědomí zůstal především tak trošičku vulgarizovaně. Především jako advokát Gustáva Husáka v českém intelektuálním prostředí. A následně jako velmi ilustrativní doklad Husákova nevděku i osobní zášti vůči lidem, kteří se mu nepodřídili, uchovali si svůj vlastní názor a osobnostní integritu. Zatím, řekněme, nejpovrchnějším pohledem se hodně ztrácí Hýblova historická práce, jeho role v politice a intelektuální diskuzi v období 60. let. Ale to jsem samozřejmě teď nucen nechat stranou. Jednou se specializací Milana, odborní specializací Milana Hýbla byly národnostní otázky střední Evropy. Vlastně téhleté problematice do značné míry předurčil už jeho původ, protože on vlastně sice pocházel z českých rodičů, ale narodil se a dětství strávil na Slovensku, Nitře a Topolčanech a potom žil v době protektorátu v bilingvní Brně. Odsud si odnesl, vlastně to prostředí si odnesl jednak hlubokou vlastně empatii pro národnostní otázky a národnostní problémy a i zároveň národnostní nepředsudečnost. Československá otázka potom byla, či problematika československých vztahů byla potom jedním z klíčových vlastně Hýblových badatelských publicistických témat, protože byl vlastně v českém prostředí jedním z prvních historiků, který se jí začal soustavně zabývat. A v 60. letech velmi rychle pochopil, že vlastně po přijetí nové centralistické ústavy v roku 60 vlastně tato proměna statutárního úřadu vyvolává na Slovensku nespokojenost a začal upozorňovat na vlastně závažnost slovenského úsilí, slovenské snahy o rovnoprávnosti Československu v českém prostředí. A jako intelektuál, který tedy myšlenkově přebral platformě reformních komunismu a už po druhé polovině 50. let se dostával do četných konfliktů se stranickým aparátem, si uvědomoval, že vlastně československá otázka, československý vztah je a jeho vyřešení je klíčovým problémem, bez jehož vyřešení tedy nemůže reformní úsilí Československu úspět jako celek. A v 60. letech byl vyvinul značné úsilí, aby tedy pomáhal vytvářet vlastní kontakty mezi českými a slovenskými reformními komunistickými intelektuály a vyvinul značné úsilí, aby tedy došlo k vytvoření jednoty vlastně uvnitř reformního hnutí, jak českého, tak slovenského, ve stavu novokorského, kde se tam vyšlo. Proto Hýbl od první třetiny 60. let začal tedy navazovat rozsáhlé kontakty se slovenskými intelektuály, orientoval se také na prostředí vlastně nyní vlastně rehabilitovaných politiků. Velmi blízký vztah si vytvořil s Edo Frischem, a po nějaké po určité pauze také s Gustávem Husákem.
tady ten vztah měla ta bývalá ústava Husáka nějakým způsobem charakterizovat na časové škále, tak to můžeme označit, nevím si, tak tento vztah měl charakter jakési sinusoidy s určitým vrcholem přibližně na přelomu let 1966-67, kdy se v tomto relativně přátelském, když přátelské je možná příliš silné slovo, vztahu vytvořili první trhliny zpočátku. Oni neznatelné, způsobilé především rostoucí chlad a nedůvěra z Husákovy strany, k nímž se potom v roce 69 si přidala zklamání, postupné zklamání výhlad z Husákových kroků, které potom v roce 1970 v podstatě vyvrcholilo v otevřenou roztržku v obou mužů. Hýbl se s Husákem setkal patrně poprvé v druhé polovině roku 1963. Už se to souvislo s existencí pardubické a prací pardubické komise. V jejím rámci totiž Milan Hýbl pracoval vlastně v expertní skupině, která analyzovala období 1948-1954. Také tato expertní skupina v rámci pardubické komise vedla několik pohovorů s ústavem Husákem. U nich ale Hýbl přítomen nebyl, byť samozřejmě musel se velmi rychle dozvědět o jejich obsahu. A v rámci této expertní skupiny byl Milan Hýbl pověřen úkolem vypracovat vlastně elaborát, který potom nazval předběžné poznámky k charakteristikám jednotlivců obvinění ze slovenského buržoázního nacionalismu. Šlo o jakési v podstatě, když použijeme do termín dobový, kádrové charakteristiky jednotlivých osob, tedy šlo hlavně o Klementise, Husáka, Dlouhovského, Friše a Švýdkého. A samozřejmě Hýbl sice na jedné straně se držel, řekněme, vědecky objektivní argumentace, na druhé straně samozřejmě ta argumentace byla do značné míry účelová a jaksi zastíňovala nebo vypozadovala, nebo zcela pomíněla některé kontroverzní kroky Husákovy politické kariéry, zvláště z éry slovenského státu. Mnohé svědčí o tom, že ale Hýbl už předtím, než začala pardubická komise pracovat, která tedy posuzovala otázku relevantnost obvinění ze slovenského buržoázního nacionalismu. Takže Hýbl už předtím vlastně k této otázce, na rozdíl od třeba jiných historiků, byl poměrně dost skeptický a kritický. On už v únoru 1963, když teprve vlastně rehabilitace začínala a Kolderova komise ještě pracovala, na konferenci 15. výročí vítězného února vlastně kritizoval tehdy Viléma Prečana, který vlastně přednesl příspěvek vlastně o slovenské krizi v roce 1947, kde tak trošku už takové poněkud soft formě prezentoval ještě tu tezi o slovenském, vlastně nacionalismu ve vedení komunistické strany Slovenska a Hýbl na to reagoval s tím, že tedy vlastně to už v dané situaci, v daném kontextu toto už vědecky nemůže obstát. A následně Hýbl potom napsal do československého časopisu historického recenzi na knihu Marty Martíkové Roky rozhodnutí, což byla zase taková první syntetická práce o politickém vývoji na Slovensku v letech 40-48. Níž tedy mimo jiné poukázal na to, že tedy samozřejmě tam celá řada účelových argumentů daných dobou vzniku. A Bartíkové mimo jiné vykl, že v podstatě Husák a Novomeský jsou v podstatě jakýmisi negativními deus ex machina celého tedy toho textu a že to samozřejmě tedy nemůže obstát. Ten text byl publikován ještě předtím, než pardubická komise dokončila svoji práci, takže přece jenom to vyžadovalo určitou odvahu. První třetina 60. let, vlastně ta celá atmosféra spojená s rehabilitací obecně mezi českými historiky vyvolala větší zájem o Slovensko, o slovenské otázky, takže ty kontakty mezi akademickými univerzitními pracovišti byly poměrně intenzivní. I sám Hýbl tedy začal do Bratislavy velmi často jezdit. Často k tomu, jak mi říkali, že vždycky užíval jednodenní zájezdy z Brna, kde jezdil za svou matkou, takže většinou vždycky ráno sedl do vlaku, zjel do Bratislavy, večer se zase vracel zpátky. Hýbl byl nespokojený s tím,
jak parlamentská komise vlastně vyřešila o rehabilitaci Husáka, když se vlastně nejednalo o rehabilitaci zcela úplnou, protože se bylo sněto obvinění s buržoazním nacionalismem, ale Husákovi nebyl možný návrat do politického života. A v květnu 64, se ještě z jiných důvodů, který se ještě zmíním, o tom Hýbl napsal dopis vlastně bývalému předsedovi parlamentské komise tajemníkovi UVKSČ Vladimíru Kockému, ve kterém už právě po, bylo už to po městské konferenci KSS Bratislavy, kde Husák vystoupil kritickým činovotnem a byl proti němu následně rozpoutána kampaň, tak Hýbl tuto kampaň kritizuje a vlastně jaksi no, Kockému, ocituji, to připomíná, jakým právem Husákovi můžete vytýkat, že ve složitých podmínkách počínající povstání 1744 neudělal všechno pro to, aby osvobodil komunisty vězněné ve fašistickém vězení. Jak mu to můžete vytýkat právě vy, kteří jste neudělali vůbec nic pro to, aby byli alespoň amnestováni a propuštění straničtí funkcionáři z vězení Lidově demokratického Československa. Nesporně proces se Svánským z roku 52 má následovní hlavy Stalitery a další. Avšak proces Marii Švermovou a krajskými tajemníky v únoru 54 a proces Husákem a Novomestním a dalšími už připadá na jiný účet. V rámci parlamentské komise se také historici dostali k rukopisu vlastně Husákových vzpomínek na povstání, které Husák vytvořil v pankrácké věznici v roce 58 na objednávku státní bezpečnosti. Tenhle ten materiál Kolderova komise k dispozici neměla, parlamentská ano, dali mu zřejmě k dispozici Novotný v rámci toho celého balíku dokumentů, které vlastně účelově byly do komise dodány za účelem diskreditace Viliama Širokého. A patrně z parlamentské komise se tento materiál dostal do rukou Husákovi. Samozřejmě je velmi těžké rozklíčovat, jakým způsobem, jakým prostřednictvím, ale těmi nejpravděpodobnějšími vlastně Husákovými donátory tohoto textu byly právě buď Milan Hýbl nebo Jaroslav Scholz, kteří vlastně s Husákem v době působení na parlamentské komise udržovali nepřímý kontakt prostřednictvím redaktorky kulturného života Věry Millerové, pozdější Husákovy ženy, s kterou se Husák právě v tomto období začal postupně zbližovat. A Věra Millerová měla v redakci kulturního života na starosti redigování textů s historickou tématikou. Ze svědectví se ví, že Jaroslav Scholz se bál navštěvovat tehdy Gustava Husáka v jeho bytě na ulici Obránců Mieru, protože se obával, že je Husák sledován státní bezpečností. A tak je prostřednictvím Věry Millerové tedy historici Husáka informovali, co se v komisi děje, jak postupují práce, jaké jsou tam názorové spory, a zase se ptali Husáka na konkrétní dílčí aspekty z jeho činnosti a tímto prostřednictvím tedy Husák s nimi udržoval kontakt. Díky tomu, že Husák v druhé polovině roku 63 se dostal k tomuto textu, svému vlastnímu textu, a také díky tomu, že se velmi krátce na tom také vlastně své dokumenty z připravované edice o povstání poskytl Vilém Prečan, tak Husák vlastně ten svůj vlastně více než 600 stránkový text byl vlastně schopen napsat během necelého tři čtvrtě roku, vlastně už v květnu 64. Měl vlastně finální podobu z vědectva, už po opravenou o zásazích cenzury, kterým se Husák odvolil, připravenou vydání. Zajímavé ale je, že byl za rozdíl od celé řady dalších historiků, nenapsal na svědectvo SNP žádnou recenzi. Asi to souvisí s tím, že v roce 64 byl právě s Husákem jaksi kariérně postižen a možná, jaksi se nechtěl aspoň na čas veřejně za Husáka otevřeně angažovat. Ten zásah proti Milanovi Hýblovi v březnu 1964 měl několik příčin. Primárně byl motivován tím, že státní bezpečnost zjistila, že se Milan Hýbl sešel v Bratislavě s Husákem. To tak se to tradovalo, mně se pak na základě určité rekonstrukce asi podařilo trošičku vysledovat, jak to celé bylo. 15. března 1964, budeme tady vědět takhle o detailech, Gustav Husák vystoupil na městské konferenci komunistické strany v Bratislavě
po 14 letech náleže poprvé na veřejnosti a jaksi vystoupil velmi kriticky a svým způsobem jak Novotnému, tak slovenským stranickým funkcionářům hodil rukavici. O tři dny později přicestuje do Bratislavy Milan Kýbl na do historického ústavu, kde se konali o obhajově kandidátských prací. Obhajovali tehdy zrovna Josef Jablonický a William Blesa ve stejný den. Poté jak se šla větší společnost, do které přišel také ústav byl tam přítomný Karel Bartošek, Ladislav Koldoš, Edward Rich a další. A o této sešlosti dostala státní bezpečnost zprávu, aspoň podle osobní svědectví, když se dozvěděl, že tedy v bytě Edward Riche se nachází ústav, tak řekněme už takové uvolněnější atmosféře, měl na ulici pronést výroky, že tedy jdou teď na šestý ilegální ústřední výbor KSS a zkrátka, že Novotnému někdo tyto výroky měl oznámit. A další dva dny později se v literárních novinách objevil Hýbův kacířský článek 30. léta očima současníků, tedy jeho kritický pohled na chování Stanislava Kostky-Neumanna a Vítězslava Neslava ve 30. letech, na jejich slepotu s jakou neprohlédly moskevské procesy. Zdá se, že Husákovo vystoupení na městské konferenci, informace o jejich setkání a následní Hýbův článek v literárních novinách, vyvolalo v Novotném pocit, že se vlastně jedná o z nich šířej koordinovanou akci lidí spjatých s Barnabickou komisí, což zřejmě tuto hypotézu podporuje pak ta následná rychlost a zásah proti Hýblovi i dalším Husákovi i dalším lidem, kteří vlastně s Barnabitkami měli co dočinit. Je taky rozpoutána kampaň proti Husákovi, Novotný v Banské Bystrici. Tam se pak na té konferenci objevují ty prostě hlasy, aby Husák byl vyloučen z KSČ, není připuštěná kandidatura. Postižení jsou také další lidé, působící Barnabitka, Karel Kaplan, Svobodej ze stranické aparátu, Zdeněk Jičínský, Karel Kova, z Vysoké školy politické. A stranické vedení je také velmi zneklidněno tím, že historici z Barnabické komise ty materiály, které dostali k dispozici, samozřejmě rozšiřují široké okruhu, takže stranické vedení připravují nějaké opatření na jak pracovat s archiváliem, aby se toto už neopakovalo. Zřejmě, a i sám Hýbl, jak si dodával, že sám se dozvěděl, že tedy vedení KSČ ví o tom, že se s Husákem stýká, že tedy mu ten mostí hrozí a že toho motivoval ten článek v literárkách napsat opravdu ostrým perem. Výsledek byl potom jasný, už tři dny po výjití článku, dnes týden od bratislavské městské konferenci je Hýbl s okamžitou platností vyvozen Vysoké školy stranické a zbaven funkce pro rektora, ale příznačné pro éru Novotnovskou, na rozdíl od té éry na počínající normalizace, že Hýbl sice je postižen, ale nadále může pracovat v oboru, je odstaven do ústavu dějin evropských socialistických zemí, kde se tedy jeho nadřízení stává Václav Král. Porovnání s tím, co se z nás nastalo na počátku 70. let, že by šlo pát do prachových peřin. První neznatelný s tím, který my můžeme zpětně interpretovat jako počínající roztržku mezi ústavem Husákem a Milanem Hýblem, přinesl spor o čechoslovakismus a luďáctví, pod prioritu vztah těchto dvou ideologií, máme-li to tak nazvat, který se vedl na přelomu let 1966 a 67 v kulturném životě. Samozřejmě do té diskuze se zapojili představitelé vědecké, tak i kulturní obce. Ta debata se točila samozřejmě okolo událostí 20. a 40. let, ale zcela logicky mířila k aktuálnímu dění a víceméně ventilovala rostoucí slovenskou nespokojenost s centralistickým státoprávním uspořádáním z roku 60, protože samozřejmě problematika československých stavů první republiky
do značné míry zástupným tématem. Jehož pomocí se dá vlastně kritizovat přetrvávající česká hegemonie ve státě a přezdívající rezervovat Čechoslovakismu v českém prostředí. Hýbl v té diskuzi vystoupil totiž na podporu stanoviska Eda Frische, který vystoupil velmi kriticky vůči takové nacionálně propárvené slovenské publicistice, kdy jak si uvedl Frisch, že jak si pokud hodnotí tady rozebíráme vztah čekoslovakismu a ruďáctví, tak je samozřejmě nezbytné provést hierarchizaci ideologií, s nimiž nesouhlasíme a nelze tedy fašismus a ruďáctví a ludiáctví rozhodnuté v podobě fašismem je postavit do jedné roviny s centralismem a obojí posuzovat se stejným morálním rozhořčením. To se Husákovi samozřejmě velmi nelíbilo, protože vezmeme-li si z jeho svědectvo o SNP, tak v podstatě ten boj na dvou frontách proti nacismu a ludiáků a proti Benešovi a lodnícké vládě tam vede se stejnou vehemencí. A protože Frisch jaksi publikoval tenhle ten článek bez konzultace s Husákem, tak Husák ve své autoritářství na to reagoval velmi striktně. Okamžitě přerušil s Frischem styky a také s lidmi, kteří se za Frischem postavili. Jednak se Zorou Jesenskou, která mu na počátku 60. let ještě po návratu z Jesení hodně pomáhala. A s tím, jak si upadl také na Milana Hýbla, který se Frische zastal jednak proti Romanu Kalistému a zastal se především v jedné otázce, jak Kalistý tvrdě v té polemice vlastně odsoudil Edvarda Beneše. A že v podstatě Mnichov byl jeho úspěch, který si jaksi dohodl s Daladierem a Chamberlainem a až pak vypadaly až takové, řekněme, extrémní formulace, za které by se ludiánská publicistika nemusela stýdět. A Hýbl na to reagoval velmi striktně, kdy uvedl s Benešem Hájem a uvedl v kulturním životě, jaksi, že je dost toho, co Beneš nedobrého udělal v československých tradicích, ale, budu tedy citovat, neznačujeme tuto oprávněnou kritiku tím, že budeme prijatkovat na jeho účet a to, co by způsobil. Vyvolávali jsme tak pochybnosti na jeho oprávněné kritiky. Na rozdíl od minulých čas nepovažujeme ani podporcu za skapaného psa, voči kterému si možno dovolit pocit šok. A s doktorem Benešem zaobchodíme kriticky, ale so snahou objektivně hodnotit. Jedna poznámka. Kalistý v té své vyhrocené argumentaci použil citáty z Benešových výroků z tehdy uveřejněné edice dokumentu Československé zahraniční politiky. Husák se toho koupil a potom o pár měsíců později do historického časopisu napíše obsáhlou recenzi na tuto pramenou edici, která v podstatě rozbíjí Kalistého argumenty, a kdy se Husák nakonec uchýlí k tomu, že jak se říká, že Beneš pro český šovinista s nehumánním poměrem slovenskému národu. Tím to končí. Tento moment byl tedy prvním takovým symptomem roztržky, počínající roztržky mezi Hýblem a Husákem, kterou potom spory Československé komisi při přípravě federace, spory o možnosti invaze či ne, a potom také události okolo Nobel Plemena, které už tady není prostor dále rozšířit. Já nezmíním už tady samozřejmě není prostor ani ty dopisy z roku 70, které byly jakýmsi epilogem. Snad jenom dva stručné pohledy. Ze pohledu Husáka vlastně Hýbl do neznačné míry v podstatě Husák Hýbla považoval za užitečný nástroj. Nástroj nezbytný, ale nikoliv ideální. Protože když se podíváme na určitou myšlenkovou názorovou analýzu Husákových textů, Hýblovou jednání, tak zjistíme, že v podstatě kromě shody na řešení slovenské otázky a boji proti Novotnému, v podstatě tyto muži zase až tak mnoho společného neměli. A Husák jako autoritář a individualista, který chtěl mít poslední slovo, uzavíral diskuze a udával lidi, a ostatní přiznával většinou pouze submisivní pozici, jak si Hýblovo chování v roce 67 interpretoval si zřejmě tak, že není, že to je věcí symptom toho, že na Hýbla se nemůže spolehnout. No a potom v roce 69, když Hýbl zůstal věrný svým názorům z roku 68 a neprovedl tak jako Husák v podstatě názorový veletoč, tak se v podstatě stal zrádcem, nepřítelem jeho moci. A protože Husák vždy politiku pojímal, že nikoliv jako střed ideí, ale především jako zápocenský zápas, tak samozřejmě s takovým
ani politické, ani lidské. Když byl Hitler uvězněn, tak traduje se, říkám, je to jak Vilja Plevsa, tak Jan Křen, každý z trošku jiných pozic, že Hitler, že Husák jaksi mohl, nechci, že by to bylo trošku tak, ne, to je asi trošku nadnesené slovo, ale cítil potřebu se s tím nějakým způsobem vyrovnat. A napsal prý jakýsi pětistránkový elaborát, nikdy jsem ho neviděl druhý, zda vůbec existoval, ale kterém tedy to měl celou záležitost prezentoval tak, že to v podstatě všechno byla Hitlerova vina. Že tedy Hitler svou neopatrností, svoji naivitou v podstatě donutil k tomu, že ho musel nechat zavřít. Pokud jde o Hitlerův návrat na Husáka, jsem toho názoru, že Hitler si Husáka idealizoval. V 60. letech ho považoval za optimální spojence v boji proti režimu a Hitlera Novotného, ale budoval mu české prostředí imidž reformátora, ale podle mého soudu nerozklíčoval zcela podstatu Husákovy osobnosti, nedocenil mu jeho autoritativnosti, rozsah netolerance k jiným názorům, jeho účelový, vypočítavý a bezkrupulózní poměr a přístup k jiným politickým partnerům. A podle mého soudu také neodhadl vlastně míru Husákova dogmatismu, který přes ten reformní retorický nátěr do 63-68 v podstatě nedokázal překonat z takovéto starodější doktrinářské starokomunistické myšlení, které si Husák oslovil předtím. A postupně tedy se dostalo do lesné vystříc vědění. Projevoval se mimo jiné tím, že Hitler po návratu z vězení se na Husáka obracel písemnostmi, četnými podáními, ale záměrně se vždy vyjímal osloven a používal vždy, oslovoval vždy třetí osobě. Nepochybně pro Hitlera to celé to prožil ve souvislosti s Husákem muselo být velmi dramatizující. Ale musíme říct, že nejenom pro něj, protože jak si Milan Hitler z té řady historiků reformy komunistické generace nebyl jediný, kteří jaksi Husákovi pomáhali a snažili se o jeho rehabilitaci, o návrat do veřejného, do politického života a jaksi se nesetkali s děkem. Ale to už by zase bylo téma velmi širší. Každopádně si myslím, že vztah na Hitlera a Gustava Husáka není jen příležitostí pro historika, ale i pro literáta, který by ho krásně a plasticky vykreslil jako palčivé drama jednoho velkého nitě. Děkuji za pozornost. Já děkuji za ty referáty, které mě překročily časové dispozice. Nyní bude pokračovat Norbert Kmeď z Ústavu politických věd Slovenské akademie v Bratislavě, nastíní základní teze politického vývoje Československa v 70. letech 20. století. Prosím. Svojich postojov, ktoré s týmto súviseli.
podnikov mal vždy konkrétnych aj všeobecných, podľa toho, ako sa to hodilo, alebo či tí ľudia, ktorí chcel kritizovať, pocitovalo ich nejaké ohrozenie, alebo to jednoducho rozčúlili. A to tu už bolo spomínané na prípade Alexandra Kubčeka a toho listu z roku 1974, ktorý potom uverejnili západné médiá i exilové v roku 1975. Dubčekové vedenie podľa Husáka utopilo chybu v tom, že plnilo priestor pre vstup do politického života jak socialistickým silám spoločnosti a rôznym oportunistickým skupinám vnútri strany. Údajne je chýbala jednota. Toto bola jedna základná téza, z toho vystupoval, že strana musí byť jednotná. Nie je možné, aby nižšie stranické zložky kritizovali vyššie stranické zložky za to, čo robia, a je známy aj jeho výrok, že strana nie je politický diskusný klub. Je zaujímavé, že aj ten pohľad na tie predchádzajúce roky, 20 ročie, bol ľuďom zaujímavý, samozrejme Novotného kritizoval, Dubčeka kritizoval, ale tak obratne sa vyhýbal tomu začiatku 50. rokov, alebo od toho roku 1945 do roku 51, kedy on vlastne bol tým spolu zodpovedný za vývoj na Slovensku hlavne. Aj s týmto rehabilitáciami je zaujímavý výhod napríklad z toho majového plena UVK ešte 1969, kde povedal, že keď odmietli tie závery prírodovej komisie, že nech aspoň jeho nikto nepodozrieva, že sa bojí o tých rokoch a udalostiach hovoriť, ale nechce, aby sa tá správa stala podkladom pre protisocialistické sily živlí. A on vlastne zdroje používali ten pojem antisocialistický, antisovietský a podobné efivalenty. Prehodnocovanie postojov členov strany malo byť podľa neho prirodzené. Je známy aj ten výrok, že áno, povedal som, že stojím a padám Dubčekom, ale vtedy som nevedel, akú politiku oni robia. Preto som sa musel od toho odvrátiť a jednoducho začať robiť inú politiku. Čiže čistka nebola pre neho nejakým spôsobom tragédia, ale išlo len o výmenu členských legitimácií a o väčšiu aktivitu straníkov. Samozrejme, ten demokratický centralizmus, ktorý on presadzoval, utrhoval akúkoľvek angažovanosť spoločnosti, nielen v strane, a na druhej strane stále žiadal tú kritiku, sebakritiku, angažovanosť. A jednoducho sa tvrdil, že tá demokracia vnútrostranická funguje, že tá socialistická demokracia je oveľa lepšia ako cyklová buržoázna demokracia, že národný front je viac ako akékoľvek zoskupenie politických strán, voliacich vládu v ktorejkoľvek kapitalistickej krajine. Postupne on chcel tak dosiahnuť upokojenie tej politickej situácii na to, aby sa venoval tým hospodárskym záležitostiam. Tá ekonomika nebola dobrá v dobrom stave, ale mal vždy argument na to, že tie výsledky by mohli byť aj lepšie, ale samozrejme ten rok 68, krízový, ako by ho nazýval, ako tieto lepšie výsledky znemožnili. A to isté, keď bolo treba, tak samozrejme sa opreval aj do obdobia, keď bol najvyšším predstaviteľom komunistov Československu Antonín Novotný. Obhajoval vždy sovietský zväz aj tú inváziu rôznym spôsobom, aj na rôznych podmiatiach. Jednoducho ten obrodný proces praskája rok 68, ako koníci to nazvame, bol pre neho neustálym problémom uvedomoval.
Európy dával väčší dôraz na tú ekonomiku, aj keď tu nebol opäť spokojný, lebo kritizoval stav, ktorý dotovol výsledkom toho demokratického centralizmu, jednoducho všetká rozhodovacia práva zanechávala na určitú stranickú štruktúru a nikto nechcel za nič niesť zodpovednosť. Odmietol samozrejme konštruovanie politických procesov, tvrdil, že také nič nepripadá, nikto nebude za svoje postoje postihnutý. Aj tej vlne procesov do začiatku 70. rokov tvrdil, že nikto nie je za to, za tie svoje činy, vyjadrenia do 68. roku postihovaný, ale nedali si povedať neporozumenie situácie, ktorí boli za túto štátnu činnosť odsúdení. Toto bola jeho hlavná téza na opravovanie, že politické procesy nie sú, Československo nie je žiadny policajný štát, nie je tu teror, všetci chcú budovať socialistickú spoločnosť. Ekonomickú reformu alebo Nemalkovoj sa hlási aj k tomu v roku 1968 a prezentoval sa ako jediný jeho záchranca všetkých tých vymožeností. A na druhej strane to sa ozrejme konsolidácia pre jedno znamená prechodné opatrenia vykonané politickými prostriedkami na základe socialistického humanizmu. Toto tiež slovné spojenie socialistického humanizmu a politické prostriedky sa viackrát objavujú v jeho prejavoch alebo aj v tých článkoch, ktoré sú podpísané jeho menom v médiách. Tvrdil, že žiadny zápas konzervatívcami neexistuje, že je to len výmysel západnej propagandy. Vasila Biláka označil za jedného z najserióznejších svojich spolupracovníkov. Takže to jeho postavenie určite nebolo jednoduché. Samozrejme, už bol spomínaný ten boj na dva fronty, to mal a neustále chcel bojovať proti revizionizmu, ktorý považoval za produkt malomeštiarského myslenia pozostatkov sociáldemokratizmu. A samozrejme, socializmus bol len jeden, ten sovietský, ostatné sú tiež podobne malomeštiarské výmysly, s ktorými nejak sa nebude zaoberať. Politiku spomínané aj tie národnostné hnutia, ktoré samozrejme v československej spoločnosti boli, vypukli v tom roku 1968 aj napriek začiatku konsolidácie, tej počas normalizácie sa to neutrmovalo, bolo to v tom latentnom stave. Je tu opäť ten rozpor medzi tým socialistickým či proletárskym internacionalizmom, sa samozrejme vyzýval na to porozumenie, súdržnosť, že socialistický človek jednoducho nemôže mať takéto postoje. Ale a že všetky tieto prejavy sú podporované západnými propagandistickými imperialistickými centrálami a je to vlastne antisocialistická, antisovietská práca. Poučenie z krízového vývoja, to sa stalo pre ňo alfa omega, je to jediný politický dokument, ktorý vlastne z toho vystají sa zastavili v 70-80 rokov je a ktorý sa nemenil, vždy sa na to odvolával. A preto, lebo chyby, aby sa chyby a omily opäť neopakovali. Ľudí sa snažia všetky aj presviečať, že napríklad toto postavenie cirkvi alebo sloboda náboženská existuje. To bolo zaujímavé v roku 1971, keď využil duch
červené Slovensko, to sa občas poukazuje na tých jeho nepriateľov, že presne to by stihol, ale aj túto knižku on už v tomto razu biskupa Škrabika už veselo využíval aj v roku 1948-1949. Samozrejme boli významné tie jeho prejavy na zjazdoch a Klementa Gottwalda nevedel, nechcel dopustiť, odvolával sa k nemu aj na to veselo so sovietským zväzom na väčšie časy. Opäť boli na programe rôzne malobúržoázne tendencie, úspechy, napríklad, čo bolo v roku Nitre, v roku 1971, ako výstava poľnohospodárska, tak tam ospevoval tie výsledky socialistického československého poľnohospodárstva. Ale na druhej strane, samozrejme, pripustil, že sú určité problémy so základnými potrebami. Čo sa týka energiu, to bol toho reklamný dôkaz, keďže sa elektrická energia vypínala. Takže na tým sa nedalo pohovoriť o tom, že by bola energetická sebestačnosť zaužitie, ten energetický problém bol vyriešený. Tu je zaujímavé, že ešte ocenil aj to, že socialistická jediná nebola tým rokom 1968 nejako postihnutá rúzaním, ale že ostali na tých správnych marxisticko-leninských zásadách a že aj vďaka tomu sa dotierajú čoraz viac tie rozdiely medzi mestom a dedinou. Za zdroj pravdivých informácií ľudia samozrejme považovali iné médiá ako tie oficiálne československé. Tomuto sa tiež Gustav Husák niekoľkokrát vracal, pripomínal to a pamätal aj si v roku 1968, že on nemá problém o ňom hovoriť, že on to už chce uzavrieť, ale keďže hlavne západné médiá publikujú rôzne nepravdy o tomto celom období, tak on sa musí tomu venovať a ukazuje tým aj obyvateľstvu, že nemá problém tejto téme sa vyjadrovať. Napríklad pri jeho takých sklonov mať to posledné slovo, ako by sa všetko riešil, ako on chcel, je za, ako politik samozrejme je to prirodzené. 25. októbra 1971 vystúpil v Alborej Univerzity Komenského, kde diskutoval so študentami pôvodného stretnutia vysokoškolských funkcionárov SZM. A jednoducho on tam vyzdvihol, že bez diskusie, bez otázok odpovedí sa nič múdry nestane. Ale všetko robil proti tomu, čo vlastne sám verbálne deklaroval, že jednoducho musí byť tá výmena názorov. Jednoducho obhajoval stále tú svoju politiku, čo je prirodzené, konfrontoval to, že len tie roky jeho sú dobré. Občas boli dosť tvrdé útoky na Prvú republiku, na buržoáziu, na ten, že jednoducho tvrdé republiky sa nič nedokázalo vyriešiť, všetko vyriešila komunistická strana a on sa snaží len, aby sa ľudia mali lepšie. Voľby boli ďalší taký akt, už bez ohľadu na kolegovej komunistov, ktorý demonstroval, ako sa dáva napríklad väčšia príležitosť mladým ženám. V jednom tom prejave by sa vyjadril, že zastúpenie žien za ženu 60. rokov bolo ešte menšie ako za rokov 45-48. Takže čo mohol, to samozrejme Gustav Husák využil vo svoj prospech. Tie politické problémy postupne tak išli do úzadia, ale vďaka funkcie hospodárske narastali a nebolo už v podstate
priestoru, aby riešil alebo venoval sa aj hlavne tej politike. Ale samozrejme, ten stále si bol v tom strede, si ten revizionizmus, oportunizmus neodpustil. Všetko považoval za útoky na, neviem, či na vlastnú osobu, ale na prezentovalo to na zariadenie, ktoré bolo vydobité. Ale tá situácia sa samozrejme nezlepšovala, ten socialistický človek bol stále len na tom papieri. Ten individualizmus bol bližší každému ako prezentovaný kolektivizmus, ktorý sa len deklaroval. Boli útoky samozrejme napríklad na Mitterranda a Palmeho v súvislosti s príslušníkmi toho budného procesu. Keď to bolo v Paríži, to stretnutie, tak tam jednoducho bol protest oficiálny československý, kde sa to zobširne tomu venoval. Ten list, ktorý tu bol spomínaný s Alexandrom Dubčekom, tak tam ho jednoducho vyzval, keď mu je, je to také blízke, nech si ide, že on ho veľmi rád prispieje k tomu, aby bol veľmi poradca Olafa Palmeho. Jednoducho všetko, čo Husák sa vyjadroval, bolo tam aj tie všetky aktuálne, ale s tým, že jednoducho každý sa musí snažiť prispieť k tomu zlepšeniu. Stále sa odvolával na to poučenie z krízového vývoja. Keď bolo vhodné, tak sa samozrejme určité výročia pripomenuli. Napríklad problémom boli vzťahy s Nemeckou spolkovou republikou, ktoré chcel riešiť, ale nie na základe toho, že oni budú zasahovať do našich vnútorných vecí. Boli tu aj Veľkou Britániou, napríklad chcel tie vzťahy nejakým spôsobom zlepšiť, ale nedarilo sa to. Aj koncom 70. rokov jednoducho stále rozprávalo o zlepšovaní situácie, ale o tom skutočnom stave musel vedieť, to mal začne konfrontovať ten jednoducho tie roky, keď on po tom politickom zápase mu slúžili na to, aby nejakým spôsobom presvedčil tú spoločnosť, že teraz s ním a pod ich vedením je to najlepšie, čo môže byť. Takže asi toľko, dúfam, že čas som ešte neprekročil, ďakujem vám za pozornosť. Leonida Brežněva, jak nám znám, především potom se jenom 70. let, to je jeho vláda.
Toto období má nicméně význam, že na jedné straně zpráva perestrojková interpretace režimové vlády jako zástroje stagnace ideové i ekonomické stabilnosti. Na druhé straně jsou tato léta širší kolektivní paměti vnímána jako období poměrné prosperity. A Leonid Brežněv se opakovaně objevuje na předních příčkách anket o nejpopulárnějších válcích. V našich podmínkách je reálný socialismus vnímán podobný. Symbolizovaný hlavní postavou této konference Gustáv Husák. Teď druhý jmenovaný, tedy Gustáv Husák, rozhodně podobné ankety nevydává, přesto je posuzován s jistou rezervou a nikoliv pouze negativ. Jeho ambivalence se nerovná ambivalence Brežněvovy, nicméně přesto nám Husáková éra umožňuje následující výklad. Na jedné straně je toto období vnímáno jako období reálného normalizačního socialismu, tedy jako to, co tu máme a co tu existuje, bez toho, aniž bychom to tu chtěli, co nám bylo povezeno, trochu ironicky řečeno, jako křehké luxusní zboží z přátelných armád z roku 1968 a co nám bylo následně vnuceno nastupující na další garnituru. Tento výklad má vzhledem k éře reálného socialismu výhradně negativní konotace a jeho rámci se hovoří o všeobecném úpadku, především o úpadku morálním, ale zároveň ekonomickým. Z dlouhodobého pohledu ovšem musím přiznat, že Československo pozdního socialismu je suverénně nejstabilnější zemí bez vážnějších sociálních či politických či politicko-opozičních otřesů. Trochu provokativně a přiznávám, to se provokovat, na tomto místě postuluji, že důvodem tohoto stavu nebyl monokauzální ani strach, který o něm hovoří Jan Tesař, zamlčené diagnoza, ani represe normalizačního režimu, či jakýmkoliv projevů zřídlých tendencí opozice, ani morální úpadek mlčící a na společenskou smlouvu přistupující většinu. Ale v kombinaci s předchozím také jisté stotožnění se a realizace konceptu reálného socialismu, který je v normalizačním Československu prováděn a který je, jak se alespoň musím ukázat, zvláštní směsí politického a ekonomického programu 60. let a novou verzí tohoto konceptu, jenž přichází spolu s ranou normalizací ze Sovětského svazu. Nutno na tomto místě předeslat, že tento příspěvek nemá za cíl v žádném případě rehabilitovat politickou éru 70. a 80. let ani její politické aktéry, ale jak si snaží se obrátit naši pozornost na toto období v poněkud pozměněné perspektivě. Základním předpokladem pro podobný výzkum je přijetí komunistické řeči a tehdejší ideologie jako, řekněme, reálného výzkumného předmětu. Komunistickou řeč, stejně tak ideologie, tedy nechápu pouze jako nějaký mlžný závoj, za ním se schovává cynická a manipulativní normalizační moc. Nyní k samotnému pojmu reální socialismus, jenž si spolu s ním synonymicky je označován tady za rozvinutý socialismus, ponechám na tomto místě stranu výslo nadřazeno z toho druhého pojmu prvnímu. Je to označení používané pro nově vytyčenou etapu socialistického vývoje v post-chruščovské politice. Zatímco Chruščov hovořil o vybudování komunismu v krátkodobé perspektivě, reálný rozvinutý socialismus naopak znamená budování samotných předpokladů. Rozvíjení výrobních sil a socialistického uvědomění mas. Na utopický ideál komunistické společnosti nicméně není zcela rezignováno, jak o tom vypráví jeden z největších mýtů o normalizaci. S pojmem komunismus se v tehdejší projevy státních a stranických funkcionářů běžně setkáváme, jeho realizace je však odložena a na pořad dne přichází reálné budování předpokladů komunistické společnosti. Reálný rozvinutý socialismus se prakticky oficiální sovětské retorice na té nejvyšší úrovni objevuje poprvé výrazně ve zprávě Leonida Brežněva o činnosti ústředního výboru komunistické strany Sovětského svazu pro 24. sjezd komunistické strany Sovětského svazu 30. března 1971. Tehdy Brežněv o předchozím období hovoří v následujícím smyslu. Dovolte mi na tomto místě o několik extenzivnější citát. Byla to léta intenzivní práce našeho lidu. Při uskutečňování plánu vyučených stranou dosáhli jsme větší lidé významných úspěchů na všech základních úsecích výstavby komunismu. Byla to léta, kdy naše socialistická ekonomika udělala velký krok vpřed. Značně se zvýšil objem průmyslové výroby, úspěšně se rozvíjelo zemědělství. Bylo dosaženo nových úspěchů v rozvoji vědy a techniky, ve stále větším měřítku byly do praxe zaváděny nejnovější výsledky vědy a techniky.
Na tomto základě se nám podařilo dosáhnout podstatného pokroku v tomto směru, který nakonec vyjadřuje hlavní smysl činnosti KSSS. Dalším zvyšování hmotné, kulturní a životní úrovně všeho sovětského lidu. Na jiném místě se Brežněv po reálném socialismu přímo vyjadřuje. Obědovou prací sovětských lidí byla vybudována vyspělá, v jiném českém překladu rozvinutá socialistická společnost, o níž už v roce 1918 hovořil Vladimír Iljič Lenin jako o budoucí, jako o budoucnosti naší země. Dovolil nám přistoupit k praktickému řešení velkého úkolu uloženého programu strany a jejím posledním sjezdu. Budování materiálně technické základny komunismu. Dále Brežněv hovoří o tom, že to samé má být realizováno v ostatních zemích sovětského bloku. Reálný rozvinutý socialismus v tom projektu představeném po srpnové invazi Leonidem Iljičem Brežněvem, kdy se definitivně změnil poměr sil mezi reformními, nebo lépe řečeno reformistními a konzervativními proudy na úrovni vedení komunistické strany Sovětského svazu, je jediný existující model socialismu pro dané období, který je zároveň platný a závazný pro všechny země. Kdybych citoval z jiného textu z raných 70. let, je to text Teoretika reálného socialismu Anatolie Pavloviče Utenkova, z knihy Teorie a praxe reálného socialismu, ten hovoří: reálný socialismus je jediná logická představa o socialismu platná pro všechny marxisty. Utvořená na základě poznání objektivní zákonitosti předměny kapitalismu a socialismu, která obsahuje základní charakteristiku nové společnosti a odhaluje nové črty a principy. Jaké to jsou principy? V ekonomické oblasti se je reálný socialismus je definován socialistickým způsobem výroby, který je prost jakéhokoliv. Je zajímavé, že oproti předchozí dekádě se na tomto místě neoperuje s takovými pojmy, jako je odcizení vlastní původním textům Karla Marxe, kdy základními formami vlastnictví je vlastnictví družstevní a státní. V sociální politické oblasti zároveň existuje třídní antagonismu mezi dělnictvem, rolnictvem a inteligencí. Sovětský svaz a ostatní socialistické státy jsou všelidovými státy, to je původně jaksi sovětský lid je pojem, který zavádí už Sergej Chruščov, avšak pomoc pracujících je zároveň určována dělnickou třídu, která je vyjádřena vedoucí úvoze komunistické strany, jakož avantgardy dělnické třídy, v klasickém leninismu. V oblasti vědomí socialistických občanů to je utvářeno jednotnou marxistickou ideologií a zůstajícím osvojením významných vědeckých masami, zároveň prvním kolektivismu a mnohých ideálů v duchu rozvíjení socialistické vědomí. Toto jsou základní předpoklady k rozvíjení socialistické společnosti a budování materiálních technických základů komunistické společnosti. Pojem reálný socialismus nebo rozvinutý socialismus se nicméně neobjevil pouze na začátku 70. let, tedy po sovětské invazi, ale objevoval se do východním bloku již dříve, už na úrovni Sovětského svazu v nejrůznějších debatách tehdejších expertů, anebo v ostatních socialistických států. V 60. letech mělo všem spojení sraní náboj a útvary pro rozvíjení socialismu, tedy oné éry přechodu od kapitalismu k socialismu nebo komunismu. Naopak v pozdní Chruščově éře a rané Brežněvově éře, tedy v letech 1960-1968, umožňovaly nebo měly spíše reformní potenciál. Ten konzervativní výklad se potom zvítězil nebo řekněme dostal vláze především po sovětské invazi. Šlo především o uvažování o jednotlivých o třídách socialistické společnosti, o jejich zájmech a konsenzuálním fungování, zároveň šlo o úvahy o samotném státu a jeho roli socialistické společnosti a zároveň to je společný jmenovatel pro všechny tehdejší socialistické státy, šlo o úvahy o ekonomice a nějaké formy ekonomické reformy na úkor státního plánu. Zatímco ta poslední problematika, jak už jsem řekl, je společná, tedy ekonomická i společná všem tehdejším státům, ty první dvě záležitosti úvahy o třídách a o státu jsou především československou záležitostí v 60. letech, kterému je ostatně v těch reformních úvahách o právu připisován jasný primát. Ostatně Sarah, který je své aktuální studii z roku 1984, teorie socialistického rozvoje sovětských a evropských vztahů, na níž nedávno navázal na samotnou knize Brežněv Reconsider, připisuje první použití pojmu reálný socialismus právě v Československu.
slovenským diskuzím před 12. sjezdem KSČ v roce 1962. Pokusím se nyní na jistém příkladu dvou citátů ukázat, co mají, kde můžeme sledovat onu kontinuitu mezi 60. a 70. lety a kde naopak onu diskontinuitu. Ta diskontinuita je markantní samozřejmě na prvním pohledu. Vezmu si na pomoc závěrečný projev Antonína Novotného z 13. sjezdu KSČ z roku 1966, kdy Antonín Novotný pravdí. Postupujeme uvážlivě vpřed, ani na okamžik však nestrácíme, ze zřetele naše socialistické zásady, na níž socialistická společnost se jedině může rozvíjet. Jsou to pevně stanovené principy vycházející z našeho učení marxismu-leninismu, nimiž se i ekonomika musí říct. Proto je pro život strany státu řídící zásadou demokratický centralismus, tak pro národní hospodářství je to státní plán, který obsahuje veškeré opory lidské činnosti. Ovšem takový státní plán, který vychází z reálné situace a který nemá nic společného s bezduchou mašinérií, byrokratismu, tady se otevírá ten prostor pro uvažování ekonomické reformy. Dále hovoří o tom, že mnoho záleží na tom, jak tyto principy budou chápány, jak státními, tak stranickými orgány a jak budou realizovány, s cílem vytvořit bohatou, dobře organizovanou socialistickou společnost a vítězství socialismu a zabezpečení míru ve světě. Je zajímavé srovnat tento Novotného projev, ale zároveň bylo zajímavé udělat analýzu takového dokumentu, jaký je akční program KSČ z dubna roku 1968. Tam ten prostor pro reformu se otevírá radikálním způsobem, nicméně orientování socialismu se nevytrácí. Je srovnání potom s poučením, už několikrát zmiňovaným, z krizového vývoje ve straně společnosti po 13. sjezdu KSČ. Ostatně není to náhoda, že se tady tento dokument odvolává na 13. sjezd. Potom jsou ústřední výbor komunistické strany na svých zasedáních v září 69 a v lednu a červnu 1970 očistil se řady opravdových činitelů a tak dále a překonal revizionistické a komunistické síly. Došlo k zajištění zdravého vývoje naší socialistické společnosti. V poměrně krátké době znovu upevnilo plány ve řízení národního hospodářství, stabilizoval se trh a vrátila se perspektiva hospodářského úpadku. Vytvořily se základní předpoklady pro cestupní rozvoj ekonomiky a socialismu. V jiném textu z ranních 70. let, pocházející z Mongolské ulice, Ladislav Drzal, Sergej Popov, velcí ideologové, vlastně to režimový éry, jeden československý, druhý sovětský, hovoří v podobné duchu ve své knize Reálný socialismus i humanismus. Budoucnost patří socialismu. Existuje již v dnešku, je obsažen v aktivní účasti každého jednotlivého člověka na tvorbě přítomnosti. Nejde o žádné zázraky, ale o to, že by tyto hodnoty vytvářely ideální lidé, kteří už žijí v budoucnosti. Ustal boj, jimž byla naplněna bezprostřední mnohost, boj o individuální existenci. Ustala anarchie ve společenské výrobě. Dostáváme se do období, kdy člověk sám velice ovládá přírodu a využívá jejich sil jak k rozvoji systému, tak k rozvoji společnosti. Ti, kteří se neuzavřeli do lhostejnosti, to je jeden z normalizačních etosů, ti, kteří nezůstávají mimo společenské systémy, začínají poprvé v historii vědomě tvořit své dějiny, to znamená svou přítomnost a tu budoucnost. Žijeme dnes s jistotou, že každý, kdo chce pracovat, kdo se aktivně chce podílet na budování společnosti, může tak učinit a činit. Konsolidace probíhající nejen v Československu, ale i v ostatních státech východního bloku v letech 1968 a 1971 je samozřejmě projevem prosazení a posazování této závazně modelové interpretace reálného socialismu. V této interpretaci závazné pro všechny tehdejší státy a závazné jaksi pro modelu, který se nemá měnit, protože je jediný vědecký, nicméně zůstávají důrazy, které se objevují již v 60. letech. Jsou to především důrazy na spojení a koncepty vědecko-technické revoluce. Tu můžeme v československém případě sledovat i na výrazné personální kontinuitě v postavě Radovana Richty. Jsou to důrazy na expertní skupiny, nicméně v 70. letech je tato expertnost v úzké symbióze s ideologií, kdy druhé podmiňuje první, ale ten vztah by bylo zajímavé zkoumat do budoucna více. Zároveň zůstává a přetrvává důraz na rozvoj výrobních sil. Zůstává zároveň spojený
socialistická demokracie, ta je ovšem zbavená svého reformního potenciálu a hovoří se o ní v realizaci socialistické demokracie, se hovoří o principech demokratického centralismu, jak v komunistických stranách, tak ve státních orgánech, který je odlišený od okolních diskuzí a zůstává zde prima stranického centra. Zároveň se k tomu přidávají základní axiomy v podobě vedoucí úlohy strany. Ale zároveň, a to musím trošku polemizovat s reálnou tezí Pavla Koláře, podle níž vedoucí úloha strany má být v tehdejší podobě nápravou z byrokratizovaného státu. Leonid Brežněv a další ideologové naopak hovoří o tom, že reálný socialismus jaksi se projevuje v uplňování pozice státu a státních orgánů. Ty ostatně mají na normalizační éře poměrně více pravomocí, avšak za podmínky vedoucí úlohy strany. Příklad z reálného empirického výzkumu v oblasti, kterou jsem se v nedávné době výrazným způsobem zabýval při normalizaci kultury a kulturní sféry na začátku 70. let. Ta normalizace nebyla už realizována na úrovni aparátu VKSČ, tak se o to snažila pozdní éra Antonína Novotného, ale naopak byla prosazována státními orgány, především ministerstvem kultury. Zároveň, abych provedl úplně závěrečnou větu, příkladem této nepříliš často reflektované a možná překvapivé kontinuity nebo reflektované kontinuity mezi dvěma etapami československých soudobých dějin, tedy mezi 60. lety a normalizací, je do mého soudu je výmožné vidět dle mého soudu v postavě Gustáva Husáka, Josefa Lenárka, Lubomíra Štrougala a dalších tehdejších politických aktérů. Možná bychom zároveň měli o nich a o tehdejších stranických elitách, ale i státních elitách uvažovat také z tohoto úhlu pohledu a nejen prizmatem jejich morálního a zároveň tedy politického selhání a vůle moci, ale jak si sledovat je prizmatem jejich řekněme politických ideálů a cílů, které jak si jejich daná normalizace dovoluje udržovat a dovoluje se s ní. Děkuji za pozornost. Také děkuji za zajímavý příspěvek. Nyní se vrátíme ke vztahu Gustáva Husáka k určitým slovenským komunistickým elitám, a to na příkladu vztahu Gustáva Husáka a Josefa Lenárka. Příspěvek přinese Richard Pavlovič, zde je štátného aktivu Prešové pobočka Svínku. Vážené dámy, vážení páni, chápem, že ste očakávali opäť, a však napriek tomu vám v súčasnosti dnes chcem povedať niečo o politických vzťahoch Gustáva Husáka a Josefa Lenárka. V súvislosti s Husákom sa zameriame na ich zájemné vzťahy počas 60. rokov, počas normalizácie. Položíme si otázku, či bol slovenský stranický šéf jeho právo rukoval naopak len miestodržiteľom bez výraznejších právomocí, a ako sa Josef Lenár díval na Husáka v 60. rokoch a ako pristal neskôr jeho odchodu z vedenia komunistickej strany. Husák s Lenárom prišli prvýkrát do spisu v roku 61, kedy sa stretli u Jana Kulicha v ateliéri. Potom už v spomínanej Holderovej komisii bol Lenár na čele skupiny, ktorá sa rozhodala s poslaneckým buržoáznym nacionalizmom. Ale prvý politický stret medzi Husákom a Lenárom sa odohral v roku 64. Súvisí to s tým, čo tu už viackrát zaznelo, že je tá známa mestská konferencia v Bratislave. Malo to dobrú, rozhodla sa kampaň na krajských konferenciách strany a práve do tejto kampane bol zapojený aj Lenár. Lenár otvoril vstupy na konferencii v Brne a však napríklad z Hendrika Novného vystupu v Bratislave, pretože na tejto krajskej konferencii bol prítomný zase aj Husák. Husák po tých troch týždňoch, ktoré uplynuli od mestskej konferencii, zmenil retoriku, zmenil tón veľmi zmierlivým hlasom a dikciou veľmi opatrnou sa snažil niektoré veci vysvetliť z toho svojho vystúpenia na mestskej konferencii. Snažil sa vstúpiť delegátom do svedomia, poukázať na to, čo všetko musel v tom väzení zažiť, čím všetko musel prejsť a že na práve podobnej konferencii pred 14 rokmi sa táto kampaň proti
takzvanému úžadnú nacionalizmu začala. Ironiou sebe vlastnou sa snažil prítomným, medzi ktorými boli referenti z vopred napísaným pripravenými vystúpeniami, dokázať milnosť ich tvrdení. V závere svojho krátkeho vystúpenia sa vyznal do vzťahovej strane a vyznal toho jasne vyhlásil, že nikdy nechce stáť na inej stranickej platforme ako na tej, ktorá sa týka strany. Vedúci delegácie EKSČ na tejto krajskej konferencii bol predseda vlády Jozef Lenárt, ktorý zase zvolil sebe vlastný technokratický štýl a snažil sa jednotlivé tvrdenia z mestskej konferencie vysvetliť a argumentovať, že Husák sa úplne mýlil. Husák nikdy nebol doma rekonomického otázka a toho sa pýtol práve Lenárt. Na základe jasných štatistík a ideologických vyjadnení Husáka Husáku vydal najavo, že sa mýlili a že všetko to, čo predniesol na mestskej konferencii, jednoducho nie je pravda. Husák na mestskej konferencii vytýkal vtedajšiemu vedeniu, že na začiatku rehabilitácii mohli niektoré veci vidieť popred, mohli myslieť dopredu a rehabilitácie mohli sa ukončiť skôr s tým. Lenárt kategoricky nesúhlasil, pretože on razil z celý život teóriu, že treba ku všetkému zostaviť komisiu, o všetkom sa podrobne poradiť, porozmýšľať a táto Husáková, tento Husákov návrh zmietol zo stola. Bola tu spomínaná tá ponuka pre Husáka v roku 64 na funkcie v Prahe, na tie rôzne funkcie. Je nám jasné, musím to opakovať, kvôli čomu Husák tieto funkcie odmietal, avšak Lenárt po zrelej úvahe sebe vlastnej kritizoval Husákové odmietnutie ponúkaných funkcií. A ako jediný zvolil argumentáciu, že v Prahe je jednak málo Slovákov po funkciách, teda aký tam Husák šiel ako námestník ministra spravodlivosti pomohol by rehabilitáciám a prospelo by to vzájomným vzťahom medzi úradníkmi z Prahy a Bratislavy. Teda snažil sa utilitárne nájsť praktické logické argumenty preto, aby ten Husák tie funkcie dobral, však aj takto nepomohol. Ako to už bolo viackrát spomínané, táto Husákovo vystúpenie na mestskej konferencii spôsobilo, že sám seba vyradil na istý čas, na 4 roky, na ďalšie 4 roky z politiky. Ďalší politický stret sa odobral už v inej politickej konštelácii, keď Husák posilnený glóriou slovenského hrdinu po páde Novotného si zobral na paška Michala Kubíka a Jozefa Lenárta a v sebe vlastným ironickým spôsobom hovoril o zasadnutí o oktobri 67 a decembri 67. Citujem Husáka, veď každý vie, ako oni dvaja postupovali v jesenej kríze. Ako sme boli všetci tušní, že súdruh Dubček, Bilák a ďalší slovenskí súdruhovia spolu s českými progresívnymi súdruhmi prispievali veľmi intenzívne k tomuto novému riešeniu. Tak sme sa, poviem to na rovinu, hambili za Kubíka a Lenárta, ktorí prisluhovali Novotnému v týchto krízových dňoch a robili nám podstate hambu. Je z toho také poučenie, aby politické trasovitky ako ľudia, o ktorých sme hovorili, sa viac do politického života nedostávali. Tento prívlastok sa s Lenártom niesol do konca jeho politickej kariéry. Husák očakával kontroverziu, ktorý by určite mal návrh proti Lenártovi, avšak Lenárt nikdy na toto priamo nezareagoval kontaktom s Husákom. Naopak toto Husákové vystúpenie v marci 68 vyvolalo isté ohlasy v jednotlivých základných okresných organizáciách strany. Ak si pozrieme situačné správy o politickej situácii na konci marca 68 a na konci apríla 68, z viac ako polovici z polovice stranických organizácií na Slovensku prichádzali ohlasy, že čo si to ten Husák dovolil napadnúť predsedu vlády a ako je možné, že bolo umožnené takto až ironicky kritizovať predsedu vlády. Pozvali sa aj hlasy proti Lenártovi, pretože však tie boli menší, skutočne boli tie riekavé. Väčšina to v marci, v apríli 68, týto správa bola na strane Lenárta. Lenárt tieto veci určite cítil a aj preto sa rozhodol vystúpiť vlastne náhod v televízii 18. marca 68. Tam sa snažil veci vysvetliť, z časti sa mu to podarilo, z časti nie.
ten Červenák po funkcii predsedu vlády skončil a naopak do vlády nastúpil Gustáv Husák. Husáka a Lenárta nenájdeme počas Pražskej jary od apríla do augusta 68 tretej plochy. Husák si na reformnej vlne získaval priazeň verejnosti, venoval sa príprave na zmenu štátno-právneho usporiadania a naopak Lenárt lavíroval a po auguste 68 sa ocitli v podstate v tom istom politickom tábore. Na prelome rokov 68-69, január 69 sa naopak Lenárt veľmi jasne a rázne vymedzil voči Husákovi, ešte keď nemohol vedieť, aká budúcnosť čaká Husákov tie mesiace. Na stranických besedách okresa Liptovský Mikuláš sa Husákovi a Dubčekovi vyjadroval opatrne diplomaticky dával najavo, že má iné názory ako oni. Husákovi prehlásil, že nesúhlasí s jeho snahou hodnotiť situáciu v strane od augusta 68 a nedotknúť sa pri tom predaugustového obdobia, cituje Lenárta. Pre Husáka je analýza udalostí od januára do augusta veľmi nevýhodná, pretože v príprave udalostí 21. augusta sám priložil ruku. Narážal to na reformný rozmer Husákovej politiky v kariére roku 68. Ako vieme, v apríli 69 Husák zaujal najvyššiu stranickú funkciu v štáte a všetky aktivity Lenárta počas roku 69 nasvedčovali tomu, že aj on sa vráti do toho najvyššieho vedenia strany. Opäť sa stane členom predsedníctva UBKŠČ a okrem toho boli vybrané do funkcie prvého tajomníka UBKSS. Zdôvodniť voľbu Jozefa Lenárta za prvého tajomníka UBKSS pred ústredným výbor KSS, aj keď bol opred dohodnuté na zúšom stranickom fóre, prišiel do stavu sa prednesol veľmi pozitívny prejav, kde Lenárta vychválil, teda úplne niečo iné, ako on povedal rok a pol predtým. Zdôraznil, že prvý tajomník UBKSS sa má venovať do všetkým ekonomickým otázkam. Lenárt na tomto svojom úvodnom vystúpení takisto deklaroval, že sa bude venovať do všetkým ekonomickým otázkam a snažil sa aj pobaviť publikum svojou poznámkou, že aby nezneužívali jeho podriadení, jeho tolerantnú povahu. Husákové vedenie Lenárta pri plénu UBKSS bolo však len vopred pripravené k divadlu. Ako sme už spomínali, Husák sa neobklopoval ľudí, ktorí si sám vyberal. Bolo to už na tejto konferencii detská spomenuté, že boli mu dosadzovaní s konzervatívnou skupinou. Boli tu však aj iné zaujímavé prípady. Napríklad Husák si od Lenárta v roku 68 vyžiadal pre scenografické kvality jeho sekretárku. Jej manžel, zamestnanec ministerstva vnútra, bol v roku 70 vylúčený zo strany a prepustený z praxe. Ona však bola Husákovou sekretárkou až do roku 74, kedy jej zo dňa na deň povedal, že robil, čo mohol, ale nedokáže zariadiť, aby ona dostala ďalej pracovať, keďže jej manžel tedy fakt nevylúčený zo strany. Na prvý pohľad sa nám môže zdať, že to ide o marginálnu záležitosť, ako si sekretárka alebo asistentku, ale keď sa nad tým zamyslíme, širšie pánstvo tohoto môžeme konštatovať, že Husák nebol zvrchovaným vodcom strany štátu. Stále to boli konzervatívci, ktorí ho hnali ďalším a ďalším kompromisom a on nerozhodoval ani u svojej sekretárke. Ako som už spomínal, táto pani bola predtým od roku 63 Lenártovou sekretárku na vrani vlády, potom na UV. Vzniklo z toho akési priateľstvo alebo zájomná úcta, to je Husák neskôr v 70. rokoch niekoľkokrát vyčítal. Pritom nezabudol vyjadriť, že Lenárt nie je poriadny chlap, ktorý by si stál za svojím slovom a vedel sa správne a rýchlo rozhodnúť. Ani Lenárt Husáka sa to neobľúboval, aj keď pri oficiálnej príležitosti, ako sa vedeme, nedávali najmä. Lenárt, mali ste na pamäti urážku o typeru sa trasovitky z marca 68. Stretol som sa so spomienkou vedúceho sekretariátu prvého tajomníka UBKSS, ktorý tvrdí, že keď do Bratislavy prvého tajomníka Lenártovi telefonoval Husák, Lenárt odmietal prebrať telefóny a vyhýbal sa k tomu telefonickému kontaktu. Husák pristúpil v roku 75 k rozšíreniu portfólia svojich funkcií, predpokladal, že ako prezident bude môcť rozhodnejšie čeliť požiadavkám konzervatívcov. Lenárt sa s touto myšlienkou nestotožnil, Husákovi povedal, že to nie je dobrý nápad a že bude to
na mikrofon, skoro na ten mikrofon, na KSS bolo veľmi zvláštne. Aj keď bol formálne najvyšším predstaviteľom komunistickej strany Slovenska, vieme, že to nebola samostatná strana, a aj keď bol jej formálnym vodcom, tak nemal priamy dosah na podmienené zložky, teda na krajskej výbory strany, okresnej výbory strany. Jeho funkcia by sa dala prirovnať alebo charakterizovať skôr ako taký kultúrny, ekonomický atašé komunistickej strany Československa v Bratislave. Pravdepodobne Lenart istý čas to chcel zmeniť a istú iniciatívu chcel vyvinúť, aj personálna otázka, avšak po istej dobe si uvedomil, že to nie je možné a tú zbývakovú kliku jednotko nie je schopný stolotkom prehlasovať. V tom presne ste dokáže z tých potretov, bol niečo dohodnuté, bol celokrát na tom prehlasovať. Podľa Lenartovho tajomníka Lenart bol vo svojej kancelárii na hlbokej ceste odpočúvaný štátnou bezpečnosťou. Nie je jasné, kto tento odposluch nariadil, či o tom niekto vedel, či tento vedúci sekretariátu spomenie jednisko, nie je to potvrdená informácia. Ako som spomínal, tie personálne otázky, Lenart sa spočiatku snažil odpovedať s ktorými si rozumela, s ktorými tu je pán Kuh chceli pohľadnúť do predu. Na týdne sa prípadol je Václav Lačov, tajemník UV KSS. Avšak už po roku a pol musel z UV odísť a nahradil ho tam na Bireko človek Moslav Ruškovič. O tomto období zhruba polovici 70. rokov môžeme hovoriť len o akejsi osobnej rezignácii a apatii. Tieto personálne otázky boli aj samozrejme ďalšie, nielen to váš poznámka, prípad Evida Pepika a aj 80. rokov ministra Hanusa a Janovica. K tomu sa pridružila ďalšia rovičko, že ten Lenart, svedčí to aj do inventarizovaný fond Slovenského národa na chybe, bol veľmi dobre informovaný. Avšak podľa toho tajemníka svojho sekretariátu tieto informácie od štátnej bezpečnosti po istom čase prestal čítať, vôbec tie obavky neotvára. Zhruba v polovici 70. rokov sa mu dostal na stôl zápis z výpovede Gustáva Husáka na ústredí štátnej bezpečnosti. V tom zápise Husák tvrdí, že sú to známe veci, tvrdí, že nikdy nevyvíjal politickú činnosť, tieto veci sú cudzie a nikdy ani politickú činnosť vyvíjať nebude ani na komunistickej báze. Odtedy, keď sa vlastne dozvedel, že Lenartovi sa tento materiál dostal do ruky, sa tá nevraživosť ešte zväčšila. Na konci 80. rokov, v roku 87 Husák viackrát deklaroval, že už pomýšľa na odchod z najvyššej stranickej funkcie a ten odchod sa odobral, sú to takisto známe, keď si chcem to opakovať, na konci roku 87. Vtedy sa Husák priklonil a podľa môjho názoru patril do tej, keď sa povedať, to ide alebo z tej skupiny okolo Vasila Vidaka, ktorá túto výmenu organizovala. Vidak ešte pred týmto zasadnutím predsedníctva UVK ešte išiel za celú tom a informoval, že to bolo prekvapené, pretože na tomto zasadnutí idú odvolať starého Marienského Husáka. No, ako som povedal, Lenart, podľa môjho názoru, bol v tej skupinke, ktorá mala záujem Husáka odstaviť na najvyššej stranickej funkcie. Jeho vyjadrenie na predsedníctve, či na tom prvom alebo druhom zasadnutí, keď už Husák sa podvolil a deklaroval, že opustí tú funkciu, Lenart jednoznačne bol za to, aby Husák čím skôr odišiel a podporoval v tomto, aby odišiel. Koniec politickej kariéry Husáka a Lenarta sa odohral, takisto známe na konci roku 89. Na poslednom zasadnutí UVK ešte bol odvolené celé predsedníctvo UVK ešte a bolo zvolené nové a do toho bol zvolený aj Jozef Lenart. Avšak už deň na to, na základe ohlasov verejnosti a takisto stranické organizácii sa postretlo s protestami a do toho ďalšieho predsedníctva už Lenart zvolený nebola 25. novembra 89. ekonomická kariéra. Skončilo. Tá Husáková trvala
zákon, to potom bolo prerušené bez nimi. A po všetkých turbulenciách v 60. rokoch a v 68. roku boli tou situáciou donútení spolupracovať, uzavrieť akýsi manželstvo zrozumu a tento vzťah sa snažili udržať na akýsi priateľnej úrovni viac ako 15 rokov. Keď už toto manželstvo zrozumu nebolo výhodné pre obidve strany, tak v tom roku 87 na Husáka pojmu sa spali. Ďakujem. Ctí předat slovo Petru Weissovi, je dnes velvyslancem Slovenské republiky v Maďarsku, který přinese referát o ohlasu perestrojky v prostředí komunistické strany Slovenska a ta situace, kde je Husákův vliv na chod strany slavný. Prosím, máte slovo. Vážení účastníci konferencie, dovolte mi, aby som veľmi pekne poďakoval organizátorom za pozvanie na toto zaujímavé podujatie, osobitne pánovi doktorovi Vondákovi a pánovi riaditeľovi Michalekovi, že mi túto účasť ponúkli a že ma aj pozvanili, aby som toto pozvanie prijal. Malo to dva efekty. Po dlhých rokoch som sa znovu ocitol v tejto miestnosti, na ktorú mám tiež svoje spomienky. A najmä pozitívny efekt z tohto pozvania prišiel ten, že som po 24 rokoch bol konečne donútený pozrieť sa do svojho stále neusporiadaného osobného archívu z 80. a 90. rokov. A s týmto odstupom si nielen pripomenúť, ale pokúsiť sa aj reflektovať isté aktivity z 80. rokov, ktorých vyústením bol môj, ale nielen môj neplánovaný vstup do politiky po novembrovej revolúcii roku 89. Ja som vždy bol zastancom, že naozaj išlo o revolúciu, nešlo o nejaký prevrat. A zúčastnil som sa spolu vytváranie strany demokratickej ľavice a jej účasti v československej a potom chyba slovenskej politiky. Hneď na úvod by som v tomto kontexte chcel zdôrazniť, že mojim zamestnávateľom momentálne je síce Ministerstvo zahraničných vecí a európskych záležitostí Slovenskej republiky, ako sa pri mojom mene uvádza na pozvánke, ale nie som tu ako zastupca tejto inštitúcie, som tu na dovolenke a budem tu vystupovať ako poradajší vedecký pracovník a politik a názory, ktoré budem prezentovať, sú moje osobné názory, vyplývajúce z mojej osobnej skúsenosti a štúdia a v žiadnom prípade nereprezentujú názor ministerstva, ktorého som zamestnal. Vo svojom príspevku sa pokúsim aspoň útržkovito približiť atmosféru alebo niektoré aspekty atmosféry a fungovania komunistickej strany Slovenska, ktorá, ako to už zaznelo, bola oblastnou organizáciou jednotnej komunistickej strany Československa, a to dominantne cez prizmu môjho pôsobenia v teoretickom pracovisku Ústredného výboru komunistickej strany Slovenska v ústave marxizmu-leninizmu, kde som bol počas perestrojky vedeckým tajomníkom a mal som na starosti najmä prípravu a organizovanie výskumných projektov, vrátanie kooperácie s inými spoločensko-vednými pracoviskami, ako aj prípravu podkladov a expertíz pre predsedníctvo UVKS, teda sprostredkovanie aj pre niekedy pre predsedníctvo UVKSČ, najmä v tých posledných časoch. A určite aj pán profesor Vitlici spomenie na niektoré z tých konferencií, ktoré sme organizovali častej a spomínaný Jozef Lenard v roku 1982, po tom, čo Andropov prišiel s tým svojím slavným výrokom, že nepoznáme spoločnosť, v ktorej žijeme a že marxizmus nie je dogma, tak nám odsúhlasil, aby sme za stranické peniaze začali robiť na ústave marxizmu analýzu stavu a perspektív slovenskej spoločnosti, vďaka čomu sa vytvorila aj impuls, aby sa začali vytvárať podmienky pre práce na prognozách, ktoré potom zohrali veľmi dôležitú úlohu. Domnievam sa, že 20... A ešte jedna poznámka k Lenartovi. Lenart to bral asi tak, pamätám si jedno stretnutie, kde povedal, no či vykajte si tam na tej častej, ale nechoďte s ním príliš do Bratislavy a nechoďte s tým príliš do novín. A nakoniec toho čvíkania vznikla situácia, že ľudia, ktorí sa na tých analýzach účastnili, sa stali potom významnými členmi vlády za všetky uvedení vznikajúceho ekonóma, ktorý žiaľ uvedení medzi nami Pavel Hofmann, ktorý bol podpredsedom
federálnej vlády a mal na starosti významnú časť prognóz ekonomického vývoja Slovenska. Domnievam sa, že takmer po 24 rokoch po novembri dozrel čas pozrieť sa diferencovanejšie aj na vytváranie revolučnej atmosféry slovenskej spoločnosti cez kanály stranické, ktorými sa ventilovala narastajúca nespokojnosť a frustrácia občanov, teda pozrieť sa podrobnejšie aj na dianie v komunistickej strane. Priznám sa, keď som študoval veci, tak som si uvedomil, že to možno bola chyba, že podobný seminár, aký urobila Verejnosť proti násiliu a formou orálnej histórie reflektovala účasť ľudí, ktorí zakladali VPN na tom revolučnom pohybe a potom aj na vstupe do moci, že sa neurobila aj s niektorými protagonistami toho vývoja, ktorí boli vo vtedajšej aktívnej politike, ako by na druhej strane. Hoci viete, to bolo tak, že diagnóza tej spoločnosti na tých seminároch častej bola plus minus rovnaká, akurát potom sa začali rozkladať cesty, ako tú spoločnosť reformovať a akým spôsobom sa má uberať. A preto som si mohol vtedy dovoliť povedať v prvom dialogu v Slovenskej televízii 24. No, respektíve to už bolo nejak koncom novembra v jednom z dialogov Fedorovi Galovi, môj starý priateľ, lebo naozaj sme mali veľmi úzky styk na týchto vedeckých konferenciách a vytváralo sa spoločenstvo podobne zmýšľajúcich ľudí, akokoľvek svetonázorovo a politicky sme, ako sa najmä neskôr ukázalo, boli potom inde. Strana mala vtedy monopol na moc, ktorý bol daný štvrtým článkom ústavy, ale napriek tomu aj na stranickej pôde prebiehali významné diskusie. Treba sa presnejšie pozrieť na to, aké názorové prúdy jej pôsobili ako nielen vedenie strany, pretože to bolo dosť podľubou, ale aj iné štruktúry strany, ktoré neboli súčasťou stranického aparátu, reflektovali sami seba a pomery, ktorí pôsobili, ako vnímali sami svoje postavenie spoločnosti, postavenie vedenia strany, ako vedenie strany vnímalo ich názory, túžby a požiadavky, aká nálada bola aj v samotnej strane, pretože táto nálada v strane bola významnou súčasťou toho spôsobu kolapsu režimu, ktorý sme zažili. A podľa môjho názoru tento pohľad na dianie tej vedúcej síle spoločnosti je dôležitý aj preto, aby sme si dali presnejšiu odpoveď na otázku, ktorá sa často kladí. Prečo vlastne nevznikol v komunistickej strane Slovenska silnejší reformný prúd, aspoň trochu podobný tým reformným prúdom v maďarskej socialistickej robotníckej strane a polskej zjednotenej robotníckej strane, ktoré sme podrobne monitorovali a ktoré sme vnímali s veľkou sympatiou a chceli sme, aby sa niečo z toho premietlo aj do politiky strany, ktorá pôsobila na Slovensku. A môžem povedať, že vedenie strany malo veľmi dobré informácie aj o tejto stranickej linke, o tom, čo sa deje v týchto stranách, či už v maďarskej alebo v poľskej. A neskôr sa vrátim k tomu, aký veľký význam malo predovšetkým to dianie v poľskej zjednotenej robotníckej strane, pretože tá prvá prišla so zásadnými reformami samej seba, súc pod tvrdým tlakom solidarity a veľmi dobre organizovanej opozície. Samozrejme, je tu otázka, že je jasné, že to vedenie strany si jednoducho zaslúžilo, aby skončilo tak, ako skončilo, že ho musela vyhnať ubica. Ale slovenskí politológovia a sociológovia si často kladli otázku, či by nebolo bývalo lepšie, keby sme boli, vzhľadom na ten budúci vývoj, ktorý sme prešli, či by nebolo bývalo lepšie, keby sme boli prešli fázou istej liberalizácie toho režimu a keby sme boli mali prechod, tranzíciu naozaj negociovanú a nie pod tlakom ulice. Samozrejme, v tomto kontexte som sa začal zamýšľať aj nad ďalšími vecami, ktoré by mali byť potom predmetom výskumu. Ukázalo sa, že strana demokratickej ľavice bola schopná v porovnaní s Poľskou a maďarskou stranou, ktoré sa transformovali podobne na strany sociálno-demokratického typu, získať iba necelých 15%. V tých prvých voľbách v 90., 89. a 90.
aj maďarská, aj poľská strana získali len niečo okolo 13%, ale v tých ďalších voľbách už sa blížili k 50% až k dominancii v parlamente. A u nás došlo k tomu, že iná skupina komunistov, ktorí vstúpili do HZDS a ktorí boli vo významnej miere spomedzi 68-čkárov, vlastne sa dalo do toho priestoru, ktorý v Poľsku a v Maďarsku mali jednoznačne obsadené tie transformované postkomunistické strany. Myslím si, že v českej spoločnosti stále, aspoň v časti, vyvolala záujem otázka, aj keď už bolo veľa štúdií o vývoji v postkomunistických stranách, prečo sa ten vývoj v komunistickej strane Čiech a Moravy a v komunistickej strane Slovenska uberal takým odlišným spôsobom, prečo v Čechách nedošlo k tomu, čo sa sľubovalo v roku 1990 na mimoriadnom zjazde komunistickej strany Čiech a Moravy k premenovaniu na stranu demokratického socializmu a k posúvaniu sa k sociálno-demokratickej orientácii a prečo na Slovensku k sociálno-demokratizácii transformovanej strany jednoznačne došlo. Tento odlišný vývoj samozrejme na Slovensku v Čechách mal závažné dôsledky potom pre formovanie vládnej koalície aj pre riešenie niektorých úr. Opieral som sa v tomto svojom mojom badaní okrem môjho osobného archívu najmä o dokumenty, ktoré sa dajú nájsť v Slovenskom národnom archíve, najmä vo fotke Jozef Lenárt, ktorý precízne spracoval magister Lučko. Žiaľ, fond Ignáca Janáka, ktorý Jozef Lenárta vyspiedal, ako aj fond ďalších funkcionárov, ešte nie sú spracované. A môžeme sa tešiť na to, keď spracované budú, lebo dajú sa tam nájsť naozaj veľmi zaujímavé veci. Žiaľ, nie toľko času, aby v niektorých perličkách som sa zastavil. Z metodologického hľadiska, keď som sa nad tým zamýšľal, mi veľmi pomohla poznámka popredného slovenského filozofa Františka Novosáda, ktorý povedal: pre pochopenie genézy akéhokoľvek spoločenského systému je dôležité analyzovať problémové pole danej doby a spoločnosti a spôsob, akým ľudia sledujú svoje problémy a ich možné riešenia. Analýza dobových ideí, ktorými si ľudia vysvetľovali svoju situáciu a cez ktoré usmerňovali svoje konanie, však ex post často sa mení na analýzu dobových ilúzií. Lenže to, čo pre nás teraz sa javí ako ilúzia, bola pre účastníkov danej doby reálna hodnota, o ktorú zápasí. Najprv pár štatistických údajov, ktoré som v tých archívoch našiel. Komunistická strana Slovenska žila, financovala svoje aktivity dominantne z členských príspevkov. Pre zaujímavosť, KSS vyzbieral na členských príspevkoch v roku 54 až 89 5,4 miliardy korún a spolu mala k dispozícii za tie roky 6 miliard 383 miliónov korún. Teda masovosť komunistickej strany Slovenska nebola iba ideologickou záležitosťou a otázkou vybudovania politicko-organizačnej a propagandistickej mašinérie, ale aj otázkou získavania peňazí na administrovanie moci a ani za Stalinizmu nebolo možné tie peniaze priamo na stranu dávať do štátneho rozpočtu. A treba si uvedomiť, o chvíľu uvedem ďalšie čísla, že v aparáte komunistickej strany Slovenska v celku boli zamestnané nie stovky, ale možno až tisíce ľudí, ktoré boli zainteresované na tom, aby sa v tých pozíciách, ktoré poskytovali moc, privilegie a zároveň slušný príjem, udržali. Ako bolo hospodárenie KSS uvedené v roku 1987, hoci aj tie vývojové trendy sú zaujímavé, v roku 1987 bol celkový príjem KSS 367 miliónov korún a výdavky 341 miliónov korún. Mestská organizácia v Bratislave napríklad mala príjmy 51 miliónov korún a výdavky 28 alebo 29 miliónov korún. A tá štruktúra výdavkov komunistickej strany, keď sa teda prihlásila k perestrojke, najmohutnejšie bola taká, že na politicko-výchovnú činnosť išlo 25 miliónov 235 tisíc
Fórum. Na zjazd, ktorý sa konal rok predtým, išlo 11,5 milióna korún, na výdavky ľudových milícií išlo 6,5 milióna korún a na mzdy pracovníkov 153 miliónov 260 tisíc korún. Priemerný príspevok v tom čase členský bol 61 korún, v Bratislave bol 84 korún, ale v útvarových organizáciách KSS, teda kde bola organizovaná armáda, polícia, tam bola 124 korún a UVKS za jeho inštitúcie platili 101 korún. To znamená, že tam boli oveľa vyššie príjmy. KSS tvorila v 31.1.89, mala členskú základu 454 388 členov a tvorila iba 26,4% z KSČ. Podobné to bolo aj keď boli čistí komunistov, na Slovensku bolo menej. U občanov na 18 rokov bola organizovaná z komunistickej strany 12,4%, teda každý 8. dospelý človek bol členom komunistickej strany. A dochádzalo k závažnému poklesu členstva robotníkov v komunistickej strane, čo bol jeden zo symptomov krízy. Zaujímavú tabulku som našiel, čo sa týka uložených stranických trestov a o sociálnom uložení stranických potrestaní v roku 86 až 89. V roku 87 sa prejavil nárast potrestaní takmer vo všetkých kategóriách, osobitne v inteligencii robotníkov a dovolujem si vysloviť hypotézu, že išlo o reakciu na vlastnosť a perestrojku. Komunisti začali byť viac kriticky otvorení a začali sa dostávať do konfliktov so stranickými orgánmi, čo možno dáva do súvislosti s januárovým zasadnutím UVKSZ, ktoré bolo nebývalo kritické. Ale keď zistili, že perestrojka je formálna a dostávajú negatívne odpovede a počujú tiché alebo jasné hrozby, tak zase sa stiahli a rezignovali a v nasledujúcich rokoch ten počet trestov poklesol. Podobnú tendenciu bolo možné zistiť napríklad pri pohľade na prehľad listov občanov, ktoré smerovali na stranické orgány. Napríklad v roku 86 prišlo takýchto listov 4575 na najvyšší stranický orgán, v roku 87 už ich bolo 4625 a v roku 88 už 1690 a v roku 89 iba 1391. A ešte jedna štatistika, ktorú som analyzoval na základe novembrového pléna UVKSČ v roku 1974, o ktorom historici vedia, že to bol taký pokus o nejaký prelom a zastavenie tých ukazujúcich sa stagnačných tendencií. Vtedy ústav USAK konštatoval, že po apríli 1969 vo svojom referáte došlo u nás k veľkým zádrovým zmenám a že na niektoré miesta, čo je silný eufemizmus, museli nastúpiť ľudia menej skúsení a než náležite pripravení. Na inom mieste musel pripustiť závažnú skutočnosť, že zo 40% súdruhov nomenklatúrnych funkciách, ktorí by si mali doplňať politické odborné vzdelanie, to robí iba 11%. A hovorí, i keď nemôžeme hodnotiť kvalitu kádru len podľa úrovne dosiahnutého školského vzdelania, všeobecne platí, že kto chce riadiť, musí si zvyšovať svoju kvalifikáciu, sústavne sa vzdelávať, dbať o svoj politický nástup. Prezentácia údajú, že 40% z tých, čo nahradili vylúčených z KSČ v roku 69-70, nemalo kvalifikáciu predpokladanú ani vtedajšími kritériami platného kadrového poriadku, znamenala de facto priznanie nielen veľkého rozsahu personálnej diskontinuity v strane a štáte, ale aj v skutočnosti, že náhradníkmi sa stali v masovom meradle nekvalifikovaní a neskúsení ľudia, so všetkými dôsledkami pre kvalitu riadenia, profesívnu kontinuitu, kvalitu prípravy na povolenia, nároky na intelektuálne výkony, nehovoria už o morálnych škodách, masovom pocite krivdy, strate možnosti primeranej sebarealizácie 100 tisícov ľudí a ich rodinných príslušníkov. Toto konštatovanie sa v plnej miere sťahuje na Slovensku, aj keď, ako som si prečítal v jednej štúdii Michala Štefanského, na Slovensku bolo vylúčených iba 17,5% ľudí a v Čechách až 23%, ukázalo sa, že cena za politické riešenie krízy
o ktorom hovoril ústavný zák, miesto ešte radikálnejšie riešenie v podobe inscenovania politických procesov proti protagonistom januára, a tieto procesy, to všetci vieme, mala v Talóne po auguste 68 pripravovaná robotnícko-rolnícka vláda. Táto cena bola tak obrovská, že Husákov politický realizmus prejavujúci sa úsilím o konsolidáciu, ktorý bol alternatívou k ultraľavicovej politike neostalinských konzervatívcov, ktorú chceli pôvodne presadiť Indra Vidar-Jakeš. Pre túto politiku alternatívy nezískal ani strane, ani spoločnosti takú politickú podporu, v akú generálny tajomník UVK ešte dúfal, keď sa pokúšal prezentovať ako rozumná, realistická alternatíva k týmto krajným riešeniam ako človek, ktorý spoločnosť vyvedie v kríze. Treba si uvedomiť, že tento jednorázový masový avans ľudí, ktorí z ničoho nič dostali príležitosť nie na základe svojich schopností, ale v dôsledku mimoriadne rozsiahle neostalinskej čistky v strane, ktorá sa udiala pod vedením ústava Husáka, či im chcel mať takú alebo onakú, to už je dnes jedno. Z nich vo väčšine urobil pevnú sociálnu a politickú základňu normalizačného režimu. Títo ľudia a ich reprezentanti vo vedení komunistickej strany Slovenska sa pevne chytili účelového Husákovho odôvodnenia potreby veľkých kádrových zmien, ako aj jeho účelového vysvetlenia oprávnenosti náhrady vzdelanejších, skúsenejších a schopnejších ľudí kádrami nepripravenými a neskúsenými. Husák, ktorý povedal v roku 1974, bolo potrebné náhradiť ľudí, ktorí politicky neobstáli, sklamali alebo zradili. Na niektoré miesta museli nastúpiť ľudia, menej skúsení a nevynáležite pripravení, ale politicky pevní a oddaní a strane oddaní. Prevažná väčšina z nich sa osvedčila, mnohí pracujú lepšie ako tí, ktorí si o sebe mysleli, že sú nenáhradní. Za výsledok kadrovej politiky, za pozitívny výsledok označil Husák to, že došlo k pozitívnym zmenám v triednom a vekovom zložení stranických orgánov. Poštatoval, že v nomenklatúrnych funkciách pracovali 80% pracovníkov z robotnických a rolníckych. V strane toto účelové konzervatívne krajine ľavicami strane nadbiehajúce vysvetlenie novej kadrovej politiky začalo platiť ako de facto smernica odôvodňujúca uprednostňovanie politickej pevnosti pred odpornosťou. Tí ľudia, ktorí sa vďaka masovým kadrovým zmenám ocitli v sedle, nechceli pustiť ani jeden post tým, ktorí tieto posty nedobrovoľne uvoľnili. A tak sa zrodila trauma roku 1968, a uplatnenie individuálneho prístupu k vylúčeným, ktoré ponúkal Husák ako istú náplasť, to stalo výnimočným a zdravá stabilita kádrov, ktorej na tomto istom zasadnutí hovoril Husák, sa stala nezdravou. Naplnilo sa presne to, pred čím generálny tajomník varoval, stabilita však v nejakom prípade neznamená, že máme odkladať kádrové riešenia tam, kde vedúci pracovník nepreukazuje potrebu politických zdravosť, odborné schopnosti a morálne vlastnosti. Bolo by možné uvádzať štatistiky vyplývajúce z výskumov, ako aj konkrétne dobové hodnotenia katastrofálnej kádrovej situácie spoločnosti a obrovskej frustrácie, v ktorej sa ocitli ľudia, ale nemám na to čas tamto písomnej podobe. Vzhľadom na to, ako bol najmä stranický aparát zrastený sociálne, politicky, ideologicky, s poučením. Bolo zaujímavé, ako reagovala moc na návštevu Michaila Sergejeviča Gorbačova. Táto politika sa vnímala s veľkou ostražitosťou až obavami, aj napriek vehementnému prihlasovaniu sa k nej, ako vždy predtým ku všetkému, čo prichádzalo do Sovietskeho zväzu. Uvediem len dva príklady. V informácii od 12. správy ZNB, ktorá išla Lenárkovi a ešte dvom ľuďom na UVKSS, z 27.3.87 sa uvádza. V súvislosti s pripravovanou návštevou generálneho tajomníka UVKSS je zaznamenaná zvýšená aktivita našich občanov, ktorí očakávajú, že táto priniesie obrat v našej politike a viac sa budú uplatňovať aspekty predstavby v našich podmienkach. Očakávania občanov sa ďalej spomínali, že po návšteve dôjde k výmene viacerých funkcionárov medzi inými tajomníka UVK ešte pri ideológii a zahraničnej styky, ktorý bol vtedy vlastne odpríjem. A ďalšia správa, teda ďalšia informácia z 12. správy, že
prípadný proces, ľudia očakávajú, že prípadný proces demokratizácie u nás by mohol viesť k revízii Dubčekovho obdobia, preto súčasné stranické a štátne vedenie vykryštalizované v roku 68-69 má vraj obavy z ďalšieho vývoja. Niekedy si človek myslí, ako keby tí ľudia, čo tu písali, chceli pomôcť PSP. Úplne grotesný dôkaz toho, aký panický strach malo vedenie KSS z Gorbačova a z Perestrojky, som našiel informácii zo sekretariátu ministerstva vnútra adresovanej Lenárkovi do 6.4.87, v ktorej sa podrobne rozpisuje, ako 1.4.1987 o 2.30 ráno zadržali študenta 4. ročníka gymnázia na Medodovej ulici, ktorý bol pristihnutý pri písaní týchto nápisov na rôznych miestach v Bratislave. Dubček ozvi sa, čakáme Gorbačova, už si došil vlasiu, vítaj Michajzec. V informácii sa ďalej uvádza. Okrem toho bolo zistené, že so spolužiakmi mena nie sú dôležité, detský tlačenou tlačiarničkou vytlačil letáky s týmto textom. Chcete aj vyprispieť k urýchlenému zavádzaniu demokratizačných myšlienok z Moskvy do praxe? Poďte s nami na malú neoficiálnu prechádzku mestom, na ktorej pomocou transparentov vyjadrite svoju podporu reformnej politike súdruha Gorbačova. Prídite určite v dnešných časoch je náš hlas ľudu významný. Letákov, píše sa v tej správe, takéhoto znenia bolo zistených v Bratislave celkom 14 a u študentky bolo zistených ďalších 157 kusov. A v informácii sa môžem tiež dočítať. Dňa 3.4.1987 v Bratislave oproti PKO a na obornom hradnom dome na Židovskej ulici boli zistené nápisy denník Chceme Gorbačova a Vyvať Gorbačova. Nakoľko nápisy sa nachádzali na nevhodných miestach, boli odstránené. Skrátim to, čo som mal nachystané a pokúsim sa o isté hodnotenia aj podielu, ktorý na tom, ako veci dopadli, mal samotný Gustav Husa. Je len samozrejme, že perestrojka, aj keď Gorbačov nikdy vlastne až do revolúcie nebol ochotný rehabilitovať rok 1968, priniesla taký zásah do psychológie a do politickej podstaty nositeľov režimu, že robili všetko možné, aby jej zabránili, aby ju nezobrali vážne a výskumy všetky ukázali, že v dôsledku toho narastá odsúdenie od vedenia strany, aparát sa dostal do úplnej kontrapozície voči členstvu. A analýza tých výskumov, keby som mal čas, mohol by som to na konkrétnych číslach ukázať, priniesla zároveň poznatok reakcie občanov v Českej republike a Slovenskej republike na niektoré atribúty fungovania režimu, ako vedúca úloha strany, jej akceptovanie a tak ďalej, priniesli 10-15% rozdiely v pohľadu režimu v prospech akceptovania vedúcej úlohy komunistickej strany Slovenska. Možno len dať zapravdu Zdenkovi Mlynárovi, že aj na Slovensku určite, keby sa bolo bývalo podarilo prekonať tento syndrom roku 1968 a vtiahnuť Alexandra Dubčeka znovu do politiky, o čom ale vtedy nemohla naozaj byť reč, tak ten vývoj sa mohol uberať iným smerom. Aká bola mentálna výbava vtedajšieho vedenia komunistickej strany Československa a KSS? Naozaj dostávali všetky možné informácie, ktoré mohli dostať, nielen cez tie kanály, ktoré mali v dispozícii po štátnej linke, ale aj od stranického teoretického pracoviska. Veľká časť bola za použitie síly. Keď si niekto prečíta spätne prejavy na mimoriadnom zasadnutí UVK ešte 24. novembra 1989, tak možno sa mi dá zapravdu, keď poviem, že necítil som sa príjemne 24. novembra, keď som sa zhodu okolností priplietol do prvého dialogu dotvoreného, ktorý sa vtedy vysielala Slovenská televízia. On sa začal o 10. a o 10. sa začalo plenum UVK ešte. Sediac tam som stále mal v hlave, pretože som poznal tú mentalitu, aby tí ľudia nesiahli o použití násilia, aby rozhodnali tie demonstrácie. A keď si to prečítate, tak zistíte, nebolo ich až tak málo, ktorí
mali tento názor a ktorí boli ochotní ísť touto cestou a zvrátili k tomu nielen pomer na tom ústrednom výbore komunistickej strany Československa komerciu, ale aj to, že z dola jednoducho sa takýto avanturizmus medzi radovými členmi strany a jednotlivými ulici odmietol. A viete, čo bol najdôležitejší problém na tom pléne 24. novembra, keď im moc utekala spod rúk a vôbec neuvedomili, že sú, ako nepustiť Alexandra Zubčeka prehovoriť na letenskej pláne. Chcel by v tomto uzavrieť asi takýmito poznámkami. Určite došlo úplnej degenerácii vedenia komunistickej strany Slovenska, čo vyplýva aj z porovnania k tomu náhradu. Lenard bol vzdelaný technokrat, aj keď bol hardliner, ale bol to vzdelaný človek, ktorý rozumel vlastnom trošku, čo sa deje vo svete. Prišiel po ňom Ignác Janák. Po Bezlárovi prišiel Gejta Šlapka. Po Válekovi prišiel Kojš. Po Solotkovi prišiel Knop. Myslím si, že nevzdelanosť, absencia širšieho rozhľadu bola najväčšou charakteristickou črtou vtedajšieho vedenia komunistickej strany Slovenska, ale aj Československa. Jeden môj priateľ, profesor, ktorý je nemčinár, povedal, že nikto z vtedajšieho vedenia by neurobil tú normálnu štandardnú skúšku, ktorú robia nemeckí študenti o Marxovi, ktorá sa robí na nemeckých univerzitách. Hoci samozrejme celá legitimita bola založená na papagajovaní o Marxovi, o Leninovi a tak ďalej. Zoberme si Knoteka, ktorý sa pokladal za progresivistu. Prečítajte si jeho pamäť. Však za všetko môže Gorbačov, že to silou nestrilo, lebo však oni mali už koncepciu a mohlo sa ísť pekne ďalej. Ďalšia, a to sa týka aj Husáka, akokoľvek bol vzdelaný človek a intelektuálne vyspelý, myslím si, že on nemal hlbšie teoretické poznatky o tom, čo sa udialo v medzinárodnom komunistickom hnutí po potlačení reformného procesu, že tam došlo k vážnemu rozkolu, že talianska komunistická strana sa vydala de facto v roku 75, keď Berlín nechal schváliť historický kompromis na cestu postupného návratu v jednote robotníckeho hnutia do tej situácie, ktorá bola pred rokom 2014, keď sa rozdelilo robotnícke hnutie na strany sociálno-demokratického a komunistického typu. Neboli schopní, a Husák taktiež, reflektovať, čo sa vlastne stalo. Čo sa vlastne stalo predovšetkým v Maďarsku, čo sa stalo v Poľsku. A mohol by som desiatky dokumentov tu predložiť, že o vývoji v Poľsku a o zmenách v poľskej strane mali dostatok informácií. Najväčšiu paniku vyvolalo vo vedení komunistickej strany, pamätám si to presne, keď poľská strana prišla s takzvanými štruktúrami Božiomovými. To znamená horizontálnymi štruktúrami s ideou, že treba zničiť systém demokratického centralizmu. Ja som ešte v tých časoch často používal také zovšeobecnenie, že komunistická strana Slovenska zápasili dva prúdy, intelektuálsky a umpenprotársky. Ten intelektuálsky, ktorý predstavovali napríklad davisti, skončil vo vezení ako buržoázni nacionalisti a Lupin proletári ako Bacilet a David potom veselo privádzali stranu aj spoločnosť do krízy. A Husáková tragédia je, hoci bol z toho davistického intelektuálskeho krídla, že prehral s týmto Lupin proletárským krídlom, pretože to je tragický pomer síl po toľkých rokoch pri moci mať v predsedníctve, kde bola demokracia ako na jedinom mieste v Československu pomer 3:7. Byť v takej zúfalej menšine oproti robotnícko-rolníckej vláde, u ktorej má byť alternatívu. Dovolte mi uzavrieť, že Gustav Husák vlastne prehral 5 veľkých zápasov. Poprvé musel odísť, čo som už načal, kvôli robotnícko-rolníckej vláde, ktorej existencia ho vlastne legitimizovala aspoň istú dobu istej časti KSČ aj v spoločnosti, lebo ľudia nechceli procesy. Tú dobu vyzeral byť len ako jediná alternatíva, realistická alternatíva. Jakéž o Husákovi? Veď to bola vtedy, keď sme to sledovali,
študovali priam antická práva, dráma a zároveň písme. Čítate zápis v Plemzovej knihy zostupia pány Gustava Husáka, že prišiel Biňák a ponúkal sa, že on to prevezme. No to už nie je komédia, to už je struflové. Áno, končím. Husák prehral zápas o priazeň komunistickej strany Sovietskeho zväzu vedenej Gorbačovom, prehral zápas s Dubčekom a prehral aj svoj životný zápas o federalizáciu. Skaličil federáciu v roku 1970, alebo ju nechal skaličiť a potom sa podpísal pod návrh trojedinej ústavy, ako som to vyčítal zo štúdie Jožka Žadkuriaka a prehral aj svoje miesto v histórii. Určite to ešte mnohých bude vzrušovať, ako to bolo možné, prečo nechcel, hoci ho vyzývali viacerí povedať pravdu, ako to bolo s tým rokom 1968. V každom prípade svojej fikcii, že treba za každú cenu opetovať, udržať tú stalinskú jednotnú stranu, vlastne opetoval všetko, opetoval stranu, svoje ideály a opetoval aj svoju povesť v histórii. Ďakujem za to. A nyní, když dovolíte, tak bych požádal o krátkou diskuzi. Já se omlouvám, že si beru, protože já musím odjít na jednu obhajobu. Já bych toho měl více co říct, ale protože musím jít na obhajobu jednoho svého studenta, tak se omezím skutečně na to nejnutnější. Především to, co tady několikrát zaznělo, to je jaksi ten boj Husáka proti konzervativnímu křídlu, kterému nedovoluje se rozvinout a tak dále. V historii platí zásada pro non est in actis, non est in mundo. Pochopitelně, že v zákulisí tento boj probíhá, ale já jsem nenašel jediný dokument, neříkám, že neexistuje, já prostě nenašel v stranickém aktivu, že by Husák něco předložil předsednictvu nebo sekretariátu a ostatní to nesprávě. A to je pro mě směrodatné. Já si myslím, že on sám si nakonec uložil takovou seberezervu, že si myslel, že to konzervativní křídlo je mnohem silnější, než skutečnosti bylo. Husák, tady od pana doktora Paloviče padla taková otázka, zda Husák byl skutečně pánem strany. Já to říkám od 14. sjezdu 1971. Ano, pochopitelně v limitech, které mu dala Moskva. Ale to se týká všech samozřejmě šéfů komunistických a dělnických stran ve východní Evropě. Tam Husák není výjimkou. Někdo si vyboxoval více prostoru, někdo měl méně prostoru. Čaušesku měl prostor, jak si téměř neomezený, můžeme říct. Ale touto cestou asi by nebylo vhodné, aby naše národy šly. To znamená, já bych ten zápas nepřecenil. Já si myslím, že do značné míry, promiňte mi to, já původně jsem studoval etnologii a folkloristiku, že je to x-tá varianta na známou pohádku o hodném carovi a jeho špatných rádcích a o menším zlům. S tím souvisí druhá otázka, která tady byla řečena, ty politické procesy. Dělnicko-rolnická vláda. Ano, nepochybně Husák na něčem podobném neměl a nemohl mít zájem z osobních důvodů, protože věděl, že ten mlín už ho jednou semel, že se to může opakovat. A z politických důvodů věděl, že to bude destabilizovat situaci. Ale není správné, jak se to také opakuje, klást to tak, že to je Husákova zásluha, že takové procesy se nekonaly. O takových procesech mohli přemýšlet lidé jako Sonja Benningerová a Kapek a Indra a Vilák, o kterém tedy Brežněv se vyjádřil asi v tom smyslu, že jestli to je úplný idiot, tak je aspoň poloviční. Na takovýchto procesech především Moskva neměla zájem v této době. Uvědomme si, jaká je doba. Je to doba Vietnam, kdy Moskva se snaží tedy o nějaký kompromis USA, o ozbrojení, a potom to pustí tedy do Helsinského paktu v roce 75. Co by takovýto, nikde jinde, ani v Sovětském svazu se nekonají politické procesy. Ani po roce 70 v Polsku, když padl Gomulka, se nekonají politické procesy proti opozici toho typu jako 50. let. Oni by byli kontraproduktivní, za prvé by tomu nikdo nevěřil.
A za druhé, pokud ti lidé tedy nějakým nátlakem by se přiznávali k tomu, že jsou agenty Bundesnachrichtendienst a CIA a chtěli tady nastavit kapitalismus, tak v podmínkách normalizace by se mi zvedla popularita, to by si prostý občan řekl, a to jsou skutečně pašáci, ten Vůček a ty ostatní. Vy jste si mysleli, jako, že jsou to komunisti, a oni vlastně komunisti nejsou. No tak to jako sláva jim, to by bylo naprosto kontraproduktivní procesům se Sláckým a ostatními v 50. letech. Tak to jsou dvě moje zásadní poznámky, které jsem chtěl mít. A jinak já si doufám tedy, že se budu moci vrátit a že potom ještě na závěr některým otázkám se budu moci vrátit. Děkuju. Ještě momentu, že já jen stručně, pominím rok 87, kdy na konci tohto roku ústavu sám musel odjíst z funkcie generálního tajemníka Tučo, můj kolega Petr Weiss naznačil. Tam podle mě byl konec. Nevládá od první nič. Ak byl členem předsednictva, tak byl úvodovka radovým členem předsednictva. Jeho rozhodnutia už nemali takovou váhu. Tam bol jeho. A dokonca, čo sa prejavilo, v 88. roku, keď začali tie kozmetické zmeny, personálne zmeny vo všetkých troch vládach, výsledok je jednoznačný. Husákovo realistické krídlo vo výkonných štátnych orgánoch skončilo. To ostatné, že nejaký prežil o rok, o dva, v úvodovkách tej funkcii, samozrejme, to už Husák na to priamy vplyv nemal. A keď tak len taký, ktorý bol nejakým spôsobom skôr na základe osobných kontaktov, ale nič viac. Takže ak by som mal ohraničiť ten jeho koniec, reálny koniec. A okrem toho, zhodou okolností, taká perlička. Sedel som v nejakom bare svojho času pred nejakými rokmi a bola debata o týchto tam vznikla, ako, že čo, kde, čo robím a podobne a tak ďalej. A prihlásil sa mi jeden z jeho ochranky, ktorý jeho výpoveď svedčila o dvoch veciach. Jednak izolácia a jednak samota. Dve veci v jednej mince. Ďakujem. Ja taky díky a jestli sa nebude zhodnúť, končil zájmu k tomu, že třeba se odebrnout. Omlouvám se, posuneme to případně do diskuzi do bloku po tom po objednějším bloku. Děkuju všem i účastníkům diskuze a po obědě za cca 3 hodiny, jak se pokračovali. Díky.